Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Dobre, kolegyne, kolegovia, dovolte, aby som vás privítal a dúfam, že už v poslednom rokovaní mestského zastupiteľstva v tomto kalendárnom roku. Takže vítam vás na dnešnom rokovaní. Materiály vám boli doručené aj elektronicky, aj poštou, takže dúfam, že všetci ste ich obdržali. Dovolte mi teda, aby som vám na začiatok nechal schváliť program dnešného rokovania s tým, že ten program vám bol zaslaný v materiáloch. Tento program odporúčila na dnešnom rokovaní aj Mestská rada v takomto znení, aby bol schválený, pokiaľ teda by ste v druhom kole nemali vyhrať. Takže predkladám vám program rokovania na dnešné zastupiteľstvo, poprosím, hlasujeme o tomto programe. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dovolujem teda si otvoriť priestor na pripomienky alebo doplnky k tomuto programu, pretože pokiaľ sú voči tomuto schválenu alebo doplneniu. Nech sa páči, pani poslankyňa Repiska. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som chcela poprosiť doplniť program rokovania o návrh na vyplatenie odmeny hlavnej kontrolórke mesta Žarnovica. A ak je to možné, tento bod by som navrhovala zaradiť za bod číslo 16. Takže teda by to bol číslo 17 bod, áno, keby v prípade. Dobre, dobre. Kolegyni, kolegovia, sme ešte vyskúvali dodatkov, doplnkov k tomuto programu. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu pani poslankyni Repiskej. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu pani poslankyni Repiskej. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže prosím vás, dopíšte si bod číslo 17. Tak ako predniesla pani poslankyňa, odovzdajte to, aby to vysvetlili dobre. Ďakujem pekne. Dobre. Takže, kolegyni, kolegovia, pokiaľ nie sú už žiadne dodatky, doplnky, poprosím vás, hlasujeme teda o úplnom znení programu dnešného rokovania. Poprosím vás, aj za zaradenie týmto programom hlasujeme o programe rokovania. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ja vás chcem poprosiť, kolegyne, kolegovia, a chcem taký všeobecný súhlas, lebo ja vlastne program, tak ako máte pred sebou, nechcem meniť, ale chcel by som zmeniť len poradie, a to poradie bodov 12 a 13, aby boli presunuté hneď za bod 2, lebo jedná sa o odvolanie a vymenovanie štatutárneho konateľa mestského podniku služieb a zmenu zakladateľskej listiny mestského podniku služieb. Tieto dva body spolu dosť súvisia, ale vzhľadom na to, že neviem dokedy by museli už teda tu prítomní aj pán Gondko, aj pán inžinier Klembala čakať, takže až by ste nemali výhrady, tak poradie bodov, alebo respektíve poradie rokovania by sme takýmto spôsobom zmenili. Chcete dať o tom hlasovať, pretože program sa nemení, akorát ja ako ten, ktorý vedie do rokovanie, tak vám navrhujem, aby sme to takýmto spôsobom presunuli. Až teda je všeobecný súhlas, môžem to považovať, že je to z vašej strany všeobecný súhlas, že by sme tieto dva body presunuli hneď teda za bod 2. Súhlasíme všetci, nemusíme kvôli tomu.
príjmania zväčša. Dobre, ďakujem pekne. Takže budeme pokračovať vo schválenom programe. Dovolte mi teda, aby som na začiatok ešte v bode 1 všetky tie procedurálne otázky vám predniesol, takže dovolte mi teda, aby som vám navrhol, aby na dnešnom zastupiteľstve pracovala návrhová komisia v znení, teda v zložení, pardon, a vždy ako prvého máme vo zvyku čítať predsedu tej komisie, tak aby táto pracovala v zložení pani poslankyňa Repiska, pani poslankyňa Budinská a pán poslanec Bálko. To je návrhová komisia. Máte niekto nejaký iný návrh, doplnenie tohto návrhu? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som nechal hlasovať. Na zloženie návrhovej komisie, poprosím, hlasujeme za zloženie návrhovej komisie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalej, mandátová komisia, poprosím vás, budeme hlasovať o zložení mandátovej komisie na dnešnom zastupiteľstve. Mandátovú komisiu navrhujem zložení inžinierka Kazimírová, pán poslanec Udička a pán poslanec Ubert. Poprosím vás, máte niekto nejaký iný návrh, doplňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu o zložení mandátovej komisie. Poprosím vás, hlasujeme o zložení mandátovej. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Budeme hlasovať o zložení tretej komisie, a to je volebná komisia, kde navrhujem pani poslankyňu Šmondrku ako predsedničku komisie, pána poslanca Obrtlíka ako člena komisie a pani poslankyňu Hricovú ako člena komisie. Prosím vás, máte niekto nejaký iný návrh alebo doplňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o zložení volebnej komisie, tak ako som predniesol, poprosím, hlasujem o volebnej komisii. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem za overovateľku zápisnice pani poslankyňu Repisku a za zapisovateľku pani Moniku Šmondrkovú, slečnú, pardon. Tak, procedurálne veci máme. Pre vás ešte informácia a uznášania schopnosti dnešného zastupiteľstva. 9 poslancov je prítomných. Traja sú ospravedlnení, teda 4 sú ospravedlnení, ale vzhľadom na to, že ten štvrtý príde o 16. vzhľadom na to, že má povolené v rámci tej svojej nejakej nariadenej liečby a možno zúčastniť sa, takže o 16. by prišiel ešte pán poslanec Považan. Dobre, takže z mojej strany asi všetko. Čo sa týka zápisnice z ostatného rokovania, nebola ešte overená, pretože lehota nám neuplynula, takže túto informáciu vám nemôžem poskytnúť od overovateľa zápisnice z ostatného rokovania. Dobre, takže budeme pokračovať bodom číslo 2. To je bod číslo 2, kontrola plnenia uznesení. Pani primárka, nech sa páči. Všetky prijaté uznesenia, ktoré boli na poslednom zastupiteľstve 25. novembra prijaté, sú stále v riešení, teda stále sa plnia. Ďakujem pekne. A teraz mi teda dovolte, že by sme pristúpili k bodu číslo 12 a 13 a to máme odvolanie a menovanie. No. Tak, kolegyne, kolegovia, bod číslo 12 je odvolanie štatutárneho orgánu konateľa mestského podniku. Tento návrh na odvolanie vám vlastne predkladám z toho dôvodu, že na základe prijímacieho pohovoru vám bude navrhnutý na vymenovanie do tejto funkcie nový uchádzač, ktorý sa zúčastnil prijímacieho pohovoru.
komisia, ktorá sa zúčastnila, alebo členovia príjmacieho pohovoru, boli pani prednostka, čo sa týka pracovno-právnych vzťahov a legislativisty vyplývajúcej, predsednička dozornej rady, pani inžinierka Kazimírová, mestského podniku, a čo sa týka toho praktického, tej praktickej stránke, bol prítomný ešte pán Gondko pri tomto príjmacom pohovore. Tento príjmací pohovor vlastne pozostáva z toho, že z všetkých uchádzačov boli vybraní prví štyria uchádzači, ktorí podľa priebehu praxe a skúsenosti, ktoré predložili vo svojich žiadostiach o vypočutie na príjmací pohovor, mali najvyšší predpoklad, aby splňali tie kritériá, ktoré my sme požadovali od týchto nových uchádzačov, a z tých nových uchádzačov teda zišiel jeden uchádzač, na ktorom sa v podstate jednomyselne zhodli aj členovia, ktorí boli prítomní pri tomto príjmacom pohovore, a to je pán inžinier Klembala. Ja by som vás poprosil, aby ste sa, pán inžinier, predstavil všetkým, aby vás videli. Nech sa páči. Takže toto bude potenciálne ukázať o vašu dôveru, pán inžinier Klembala, ako zatiaľ vyhodnotený najúspešnejší uchádzač, a dnes teda by ste mali vy rozhodovať o tom, teda, či môj návrh budete akceptovať, alebo nie. Dobre, ďakujem pekne, pán inžinier, potom, keby sme prešli až tým konkrétnym veciam, tak nech sa páči. Takže, kolegyne, kolegovia, k tomuto bodu číslo 12.1, neviem, či máte nejaký dotaz alebo pripomienku k tomu návrhu na uznesenie. Tento materiál máte predložený s tým, že tie dôvody boli už povedané, že prečo ideme takýmto postupom. Takže nech sa páči, cez to všetko, predtým ako nechám hlasovať, dávam priestor na rozpravu k tomuto návrhu na uznesenie. Nech sa páči. Pokiaľ nikto sa nehlási, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu. A nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje odvolať štatutárny orgán mestského podniku, tak ako je uvedené v texte. Takéto uznesenie odporúčila aj mestská rada prijať zastupiteľstvo na dnešnom rokovaní. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa k druhej časti tohto bodu, a je to vymenovanie štatutárneho orgánu mestského podniku služieb so sídlom Partizánska, tak ako to máte uvedené v materiáloch. Kolegyne, kolegovia, ja už ako som spomínal, akým spôsobom sme postupovali pri príjmacích pohovor, respektíve tak, aby som vám navrhol asi najlepšie riešenie, ktoré sa javilo všetkým prítomným pre vás, aby ste sa mohli dnes rozhodnúť, tak bolo osobe pána inžiniera Klembalu. Jeho profesný nejaký priebeh, jeho praxe máte v materiáloch, dúfam, že ste si ich to pozreli. A ja už teda by som, až dovolíte, nechal priestor pánu inžinierovi, aby sa odprezentoval, akú má predstavu, s akou predstavou teda, čo ho viedlo, keď sa uchádzal, akú má predstavu o podniku, kde teda má určite už nejaké skúsenosti alebo informácie, akým spôsobom by sa dal viesť väčšej spokojnosti a samozrejme aj spokojnosti našich obyvateľov nášho mesta. Takže, pán inžinier, nech sa páči, máte slovo, a potom by som nechal kolegom tiež priestor. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som začal na úvod, prečo som sa prihlásil o toto miesto. V princípe firma ako taká nie je práve v najlepšej kondícii finančnej, a vzhľadom k tomu, že mám tu prax z pohľadu reštrukturalizácia, zakladania podnikov, tak som sa prihlásil aj do tohto výberového konania, pretože mám svoje predstavy o tom, ako spravovať, manažovať
mestský podnik služieb. Priznám sa takisto, že som mierne prekvapený, v akom stave sa nachádza tento podnik, a to nielen z krátkodobého hľadiska, ale aj z dlhodobého hľadiska. A nebude úplne jednoduché bez podpory mesta a vás, poslancov, tento podnik vyviesť z červených čísel. Vzhľadom k tomu, že je tam pracovný kapitál, ktorý je použiteľný, ale čo sa týka technického vybavenia, je značne zastaralé a v horšom stave. V súčasnosti pripravujeme ukončenie roku, vzhľadom k tomu, že vlastne nie sú prolongované niektoré zmluvné vzťahy, nie je pripravený finančný plán. Predpokladáme teda aj z legislatívy, že očakávame nárast miest v roku 2021. Ukončený je zberový kalendár v roku 2021 a takisto budeme musieť podrobne jednotlivo prípad od prípadu zvážiť aj prehodnotenie cenníka služieb vo všeobecnosti. Takisto budeme musieť sa pozrieť na niektoré zmluvné vzťahy a väzby. Som v tejto pozícii vlastne len krátučko, robím nejakú analýzu podniku, čiže vás chcem poprosiť aj o nejakú trpezlivosť. A vzhľadom k tomu, že je pripravený aj rozpočet pre budúci rok, návrh rozpočtu, z toho nám vyšlo, že vlastne 431 tisíc eur je vyčlenených pre správu a pre jednotlivé časti, ktoré má zabezpečovať mestský podnik. Čiže z toho nám vyplýva, že budeme musieť vykryť pre nejaký zdarný výkon zhruba okolo 200 tisíc externých výkonov. Čiže na úvod toľko to, samozrejme v priebehu ďalších dní, mesiacov budeme detailnejší a budem rád, keď nás bude skôr prezentovať práca ako nejaké slova. Ďakujem. Dobre. Ďakujem pekne, pán inžinier, zatiaľ. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, máte priestor na pána inžiniera, na otázky. Nech sa páči, pán poslanec Zuber. By som mal niekoľko otázok na vás, ak by som vás mal podporiť. Ja ste povedali, ten podnik bol v zlej kondícii a zle vyzeral. Povedali ste tak z obšier na niečo a ja by som chcel vedieť tak dopodrobná. Hovoríte, že budú sa musieť meniť ceny. Dneska boli nižšie a to asi pôjdu smerom hore tie ceny, že? Keď už ten podnik nebol konkurencieschopný alebo nekonkuroval, ja neviem, súkromným kadejakým podnikateľom, ktorí robili tie služby, čo môžu mestský podnik služie poskytnúť, keď zvýšite ceny, budete konkurencieschopní? Lebo to bolo tak povedané, že teraz to bolo na nejakej úrovni a aby ste mohli niečo dosiahnuť, nejaký výsledok, tak musia ísť asi ceny zrejme hore, alebo pôjdu dole. To by som chcel vedieť, lebo ak pôjdu hore, tak tá konkurencia trošku o tom pochybujem, že sa to z tých červených čísel ešte zvýšenou cenou vyťahne. Ďalšia vec, čo by som na vás ešte chcel vedieť, aby som mohol za vás zahlasovať alebo o tom rozmýšľať. Vravíte, že zmenu, ja neviem, obnovu teda z toho parku, hej, ktorý tam je. Niečo konkrétne by som chcel počuť, lebo to je široký pojem, ideme niečo obnoviť, za 2-3 roky možno o niečo plánujeme, tak konkrétnejšie. Že v čom je zlý ten park teraz a v čom by ste si to predstavovali vy ináč, ale tak obšírnejšie troška, v čom by ste si to predstavovali, lebo niekoľko rokov ten podnik funguje, bol tam taký ten strojový park, všetko jedno s druhým. O čo lepšie by ste to vy si tam urobili, aby to bolo lepšie, aby zase tie červené čísla išli hore. A poslednú vec by som chcel vedieť, boli nejaké pochybnosti alebo tak vo verejnosti zazneli, že riadenie kolektívu budete mať na starosti, nejaké skúsenosti s manažovaním, s nejakými týmito skúsenostiami máte. Čo ste robili doteraz, by som rád vedel, ako na tom manažerskom poste, aký kolektív ste riadili a ako dlho. Všetko? Áno. Pán kolega, veď tam je ten profesný životopis, je tam dosť potrebný. Ja som od konkrétneho kandidáta, ktorého mám podporiť, alebo nemám podporiť, to počuť od neho z jeho úst. Prvá vec teda,
tam niektoré boli teda konkrétnejšie aj obširnejšie, tak skúste teda pánovi kolegovi to povedať. Problém vám dať nejakú informáciu. Začnem teda od konca, čo sa týka vlastne nejakého manažovania. Spravoval som spoločnosti, ktoré mali viac ako 100 pracovníkov, spolupracoval som s japonskou firmou Takenaka Europe, ktorá mala na starosti výstavbu Kia, ktorá má celkom inú organizačnú štruktúru, aj zmluvné vzťahy. Spolupracoval som s Metrostavom, spolupracoval som so Skanskou, robili sme Soravia Shopping, čiže proste nebudem to dopodrobne vám všetko vymenúvať, ak budete chcieť, možno si k tomu sadnúť, ja vám to ešte aj detailnejšie popíšem, čiže mali sme na starosti teda aj trošku inú organizáciu z pohľadu riadenia marketingu, obchodu, realizácie, dopravy, montáže, boli to partneri, kde ste boli pod hrozbou 100 tisícových denných pokut za meškanie. Čiže toľko, to neviem to ďalej rozvádzať, ale kľudne môžem vám to potom ešte detailnejšie nejako popísať. K tej druhej otázke, ten strojový park, ja určite by som bol rád, keby som vám vedel dnes predložiť presne štruktúru strojového parku, kde sa píšu roky, keď si to odpočítate od roku výroby, si odpočítate, že zistíte, že to sú 40-50 ročné stroje. Keď budeme tvoriť finančný plán, pre nás bude relatívne dosť obťažné vytvoriť položku investičný plán, vzhľadom k tomu, že vysoké náklady nám tvorí položka hlavne opravy. A ešte aj tieto opravy improvizujeme v takom duchu, že musím pochváliť pána Gontka, ktorý je zručný a zdatný, že snaží sa eliminovať tieto náklady z pohľadu či už zabezpečenia náhradných dielov, či už z pohľadu samotnej realizácie opravy. Čiže nebude toto jednoduchá vec, ale ja by som chcel určite vám potom predložiť presne, aby ste videli. Dokonca som bol dnes ochotný aj vám pripraviť deň otvorených dverí, aby ste vedeli, kde je, čo je, ako to vyzerá, v akom stave to je, čo a ako by sme to chceli zmeniť, určite. Čiže keď zoberiem aj poslednú akvizíciu Mercedes-Benz Atego, je to opäť investícia, poviem, že je to výhodná investícia, je to aj potrebná investícia, lebo sme boli na jednom sypači, ktorý je už dávno odpísaný, ktorý je v relatívne zlom stave, čiže dostávame sa k STK, dostávame sa k emisným kontrolám, kde jednoducho už ani nie je možné ani efektívne investovať do prípravy alebo dať do náležitého stavu túto techniku. Čiže toľko k tomu. Čiže budeme určite selektovať, čo je absolútne prioritné pre mesto, aby sme jednoducho vedeli naplniť tú literu potreby, služieb, ktoré máme my robiť. Jedná sa hlavne v tomto období, to sú tie nákladnejšie položky, jedná sa o zimnú údržbu, ale takisto potom aj letnú údržbu. Je tam kopec dubiozného majetku od stĺpov, ktoré sú vo vlastníctve aj mesta. Chceme spraviť očistu aj areálu, pretože niektoré činnosti môžu sa robiť určite lepšie. A ešte vás poprosím tú prvú otázku. Tam som sa pýtal, že taký plán, že ste tak povedali, že aj ceny asi sa budú dvíhať, že tam bude ten rozdiel v tých cenách zrejme, či smerom hore alebo dole, lebo ak to pôjde hore a doteraz, keď ten podnik nekonkuroval alebo nevedel konkurovať, či s vyššími cenami si trúfate na to, aby konkuroval potom treba s tým súkromným dodávateľom to, čo môžete robiť vy a čo dodávajú oni? Lebo vravíte, že meniť ceny tam plánujete. Musíme to robiť veľmi citlivo, to musíme robiť, aby sme jednoducho boli konkurencieschopní, ale vzhľadom k tomu, že tieto ceny sú fixované už niekoľko rokov bez akýchkoľvek zmien, budeme musieť zvažovať, že kde, čo, za koľko. Vidíte aj teraz,
predpokladám, že to viete, že o 7,5% bude dvíhaná minimálna mzda. Podnik ako taký je založený na pracovníkov, ktorý má relatívne dosť veľký podiel pracovníkov, ktorí sú z minimálne automaticky musíme týchto 7,5% dvihnúť, tieto mzdy, nehovoriac o príplatkoch, pretože títo pracovníci nerobia od 6. do 14., ale robia v iných časoch. Čiže áno, dobrá otázka a budem musieť veľmi citlivo zvažovať. Tieto ceny sú dôležité, pre nás sú kľúčové. Samozrejme, že nechceme ísť cenami dole, pretože tie náklady sa navýšujú a uvidíme. Druhá poradí bola pani viceprimátorka, nech sa páči. Ja by som chcela len doplniť informácie, čo ho pýta, čo možno pán kolega Uber zapýtal, že vlastne tu okolo 50% vlastne objednávok je z mesta, tak tu ide o to, že vlastne ten cenník v niektorých položkách sa upravoval minulý rok, asi v troch alebo štyroch, čo sa týka cenníka či objednávka mestskému podniku služie, takže ono to ani nie je, že pre verejnosť, ten cenník sa bude musieť promovať, teda pozrieť sa na ten cenník, čo sa týka mesta. Aj na doplnenie. Ja to doplním, aby bola tá informácia úplne plná, teda aj vy, aby ste si vedeli spraviť záver, pretože my na základe toho, že sami sme vyzývali mestský podnik služieb, tak mestský podnik služieb nám predložil svoju kalkuláciu a my sme ju schválili napríklad aj pre tento rok ceny, ale či tie ceny boli adekvátne, lebo to vychádzalo z kalkulácie mestského podniku služieb. My tie kalkulácie nemôžeme vyrátať, to môže vyrátať len mestský podnik služieb, lebo on vie, za akých cenných podmienok môže tú prácu zrealizovať, samozrejme aj teda s nejakým príjmom, kde zabezpečí aj nejakú revitalizáciu, či už teda tú technickú, kapitálovú, alebo teda aj ľudskú, hej, tie pracovné. Pani kolegyňa Šmodrková, neviem, ktorý ste sa skôr hlásili, to neviem. No, to bolo tak... By som nadviazal na to, čo som počul, alebo... Prosím vás, ako nerobme z toho takú nejakú diskusiu, skúsme sa opýtať a čakajme na tú odpoveď, pokiaľ ešte by ste chceli, aby vám dopovedal pán riaditeľ, ale jeho stanovisko nejaké, poprosím. Teda. Jeho stanovisko. No tak nech sa páči. Chcel by som sa ešte teda opýtať, keď ste nadviazali na toto a mesto hovorí, že niečo sa upravovalo. Budú to zase výdavky mesta, keď sa niečo navýši, väčšinové. Či viete si predstaviť nejaký súkromný kapitál napríklad do tej spoločnosti časom v nejakých percentách dotiahnuť alebo zlúčiť, že nebude to 100% na SROčka, ale bude to x% mesto a x% nejaký súkromník, ktorý by tam dotiahol napríklad, ja neviem, strojový park nejaký nový. Proste, že by sa podielal na niečom, či si aj toto viete predstaviť, lebo tá SROčka s tou 100% účasťou, pokiaľ to mesto nebude sanovať, z dôvodového hľadiska nemá zmysel. Akože v 100% vlastníctve toho mesta, lebo 80% tých vecí tak či tak mesto si objednáva. Odpoveď je áno a zriadovateľ je mesto. Takže viete si to predstaviť, by tam bol? Je to samozrejme, že to narodnutie mesta, viete to predstaviť takisto. Ďakujem. Ja môžem povedať svoj názor, pretože mestský podnik služieb je tak široko spektrálny podnik, že do toho privátny kapitál ťažko pôjde. A keď pôjde, tak len do takej akvizície, kde sa mu ďaleko viacej navráti. Pretože tie segmenty, presne sa na to špecializujú. Ste riaditeľ spoločnosti, ktorá sa zaoberá so špeciálnym druhom odpadu. Hej? A ten podnik musí robiť od špeciálneho druhu odpadu, až po separovaný odpad, až po komunálny odpad, len v segmente odpadu, že koľko tam je. Takže do takto širokospektrálneho podnikateľského subjektu, ktorý má slúžiť prvorade občanom, no to by uvítam akýkoľvek kapitál, ktorý by o to prejavil záujem a samozrejme, že je to na zastupiteľstvo. Nech sa páči, pani kolegyňa. Ja mám otázku, pán minister, pán Mala, spomínali ste prehodnotenie niektorých zmluvných vzťahov. Viete nám tu povedať nejakú konkrétnu predstavu, ktorých zmluv sa to týka? Pýtam sa, že som ešte nemal predĺžené všetky zmluvy, respektive mal zmluv, poslednú, a nie zmluvu, ale skôr úpravu cenníku. Tá najpodstatnejšia pre nás je Zenex, čiže toto sme riešili a takisto som si nechal predĺžiť všetky zmluvy, pretože
sú tam niektoré záväzky z pohľadu jednak cien, čo je predmet zmluvy, termín plnenia, výpovedné lehoty. Proste spraviť si ako taký fakt prehľad o týchto zmluvách, pretože neviem, čo všetko nás čaká, čo všetko máme. A vzhľadom k tomu, že vlastne stôl je teraz čistý, aj napriek tomu, že je koniec roka, kde by som povedal, že mali by sme mať už pripravené jednak obce a proste cenníky, proste byť lepšie pripravení a nechávať to na štedrovečerný stôl. Takže budem musieť na tom teraz doslova s prešmykovaním kolie zapracovať, ale tie zmluvy určite chcem vidieť, aby sme vedeli, čo nás čaká, čo nás neminie. Asi to dobre, poďme hovoriť, ale nech sa páči. Pán poslanec Uber, tak skúste to tak naraz. Ja som sa dozvedel nejakú novú vec. Ohľadne zmluv, ktoré si neprešudovali, môže sa stať, že niektoré budú nevypovedateľné alebo s časovým nejakým horizontom, alebo s nejakou sankciou, keby ste ju chceli vypovedať, že je nevýhodná. A čo v tom prípade, keď náhodou sa nebudú dať vypovedať, budú tam nejaké takéto nášlapné míny v tom mestskom podniku služie? Trúfate si aj potom povedať, že z tých červených čísel by ste ten podnik vedeli alebo chceli dostať? Momentálne mám taký dojem, že tá otázka je postavená ako chimera, čiže tak, ako som vám odpovedal, pozriem si tie zmluvy, či je niečo vypovedateľné, alebo či nie je vypovedateľné, tak úplne predčasne sa ma pýtate na niečo, čo ešte nevieme. Takže možno byť niečo horšie, o čom neviete dneska a môže to byť ešte horšie. Skúsme veľkú otázku, čakáme nejakú odpoveď, ktorú vieme dostať, ale dobre, prosím vás, je tu ešte pán inžinier Klembala k dispozícii, nech sa páči, skúste teda vy, kto máte záujem, na niečo konkrétne sa opýtať pána inžiniera, nech sa páči. Dobre, pokiaľ teda nie, dovolte mi, aby som končil túto rozpravu a zákonom teda ja vám na môj návrh predkladám návrh na pána inžiniera Klembalu s tým, že mňa najviac presvedčil o svojich schopnostiach pri prijímacom pohovore a myslím si, že moju dôveru má, pretože to, čo mi dosť dlho chýbalo, tak myslím si, že to myslenie tým smerom, alebo jeho teda manažovanie spoločnosti je možné uplatniť aj v praxi. Takže dovolte mi, aby som teda vám predniesol návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vymenovať štatutárny orgán, tak ako máte uvedené, konateľa mestského podniku, pána inžiniera Eduarda Klembala. Dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať návrh na toto uznesenie. Poprosím, hlasujeme na tomto návrhu na uznesenie. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Ďakujem pekne. Takže, pán inžinier, ja vám môžem len zaželať veľa trpezlivosti, veľa energie, lebo budete ju potrebovať, nakoľko aj ja to vnímam podobne asi ako vy. Takže želám vám veľa úspechov, s ktorými veľmi radi sa s vami podelíme na rokovaniach mestského zastupiteľstva. Takže ešte raz všetko dobré vám želám v tejto funkcii. Ďakujem pekne. Pokiaľ uznáte za vhodné, že nemusíte sa už ďalej zúčastniť tohto rokovania, nech sa páči. Môžete opustiť rokovanie. Ďakujem pekne obidvom vám. Ďalší bod, dovidenia všetko. Ďalší bod je bod číslo 13 a je to... 12-13 prekladám. 13, lebo ten s tým súvisí. Tento materiál vám predkladám z toho dôvodu, že za prvé už nemali sme aktuálne znenie tej zakladateľskej listiny, takže
členov dozornej rady. Sme tam navrhli zmeniť a samozrejme, že aj jeden taký dôležitý bod, ktorý v minulosti sme mali v zakladacej listine, kde sa jasne nezadefinovalo, že konateľ nemôže byť totožný s tou istou osobou, ako je riaditeľ. Takže my teraz vlastne budeme mať výkon tejto funkcie zabezpečené vo funkcii konateľa, s tým, že až ste si pozreli tú zakladacú listinu, tak už konateľ nemôže byť riaditeľom s totožným poslancom takej istej pracovnej činnosti a aj v jednej osobe. Lebo v minulosti sme mali na jeden rozsah pracovnej činnosti dva právne vzťahy pracovnoprávne. Takže preto táto úprava tej zakladateľskej listiny je vám predložená dnes na rokovanie mestského zastupiteľstva. Samozrejme, že k tomuto bodu otváram rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Máte niekto nejaký doplnok zakladateľskej listiny? Pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil, nech sa páči. Ja som chcela ešte tak upresniť, že vlastne v minulosti sme mali... Nahlas. Mali sme konateľa a mali sme riaditeľa, ale vlastne konateľ mal podľa zmluvy o výkone konateľstva mal jednu náčom práce a potom bola opasovná zmluva, kde bolo, nebolo to obidlo to isté, ale to bolo vlastne jedna osoba. Aha. A teraz to bude vlastne ten výkon jednej osoby ako konateľa. To som chcela upresniť, lebo tam neboli, že vlastne aj tam bolo to. No, konateľ sú len rozšírené zase za nejakú peňažnú úhradu, takže treba povedať, ale 90% tej pracovnej náplne bolo totožné a nemôže sa stať to, že potom svoj nový konateľ bude delegovať svoju prácu ešte na nejakého riaditeľa. Jednoducho, aby sa toto nám nestalo. A to myslím si aj také jednoduché zdôvodnenie. Dobre, pokiaľ teda už sa nikto nehlási do rozpravy, tak mi dovolte, aby som ukončil túto rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zakladateľskú listinu mestského podniku tak, ako to máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Áno, nebolo toto potom, tam bolo to uplatené za to vlastne. Som si to uvedomil. Dobre. Budeme pokračovať tak, ako sme si teda pôvodne schválili aj chronologicky rokovanie, takže budeme už pokračovať bodom číslo 3, a to sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. V bode číslo 3 ako prvá žiadosť, ktorá by mala predmetom rokovania dnešného zastupiteľstva, je žiadosť pána Martina Kubu a inžinierky Kubovej. Tento materiál predkladá zastupiteľstvo pani inžinierka Beťková, vedúca správy majetku. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Pán Martin Kuba, požiadali mesto o kúpu pozemku časti CK parcely číslo 3446/17 o výmere približne 13 m štvorcových v katastrálnom území Žarnovica. Ide o časť parcely medzi telesom cesty miestnej komunikácie na ulici Ľudovíta Štúra v Žarnovici. Pozemok plánujú pričleniť pozemku CKN parcela číslo 3445/1, ktorý si kúpili a pripravujú na ňom výstavbu rodinného domu. Na pozemku plánujú vybudovať prípojky na inžinierské siete spolu s výstavbou vstupnej brány na pozemok. Žiadosť pána Martina Kubu a pani Evy Kubovej bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisií mestského zastupiteľstva. Komisia výstavby investícií a životného prostredia a poradný orgán mestského zastupiteľstva nesúhlasila s predajom časti pozemku CKN parcela číslo 3446/17, pretože pozemok bezprostredne susedí s miestnou komunikáciou. Nie je vhodné predávať pozemky vo vlastníctve mesta, ktoré priamo susedia s chodníkmi a miestnymi komunikáciami v správe mesta. Komisia odporúčila žiadateľom dať vyhotoviť projekt dopravného napojenia cez pozemok mesta na miestnu komunikáciu.
Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby, investícií a životného prostredia a jednomyslne sa s ním stotožnila. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tomu, to budú rozprávať, nech sa páči kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nemá nikto nič k tomuto, tejto žiadosti, dovolte mi teda vám navrhnúť, aby ste hlasovali o návrh na uznesenie, s ktorým sa stotožnila aj mestská rada na svojom rokovaní, tak ako to máte uvedené v texte. Poprosím vás. Hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Poprosím, hlasujeme o návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Budeme pokračovať ďalším bodom, a to je bod číslo 3.2. Doriešenie žiadosti pani Anny Pšenákovej. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Beťková, vedúca správy majetku. Žiadosť pani Anny Pšenákovej a žiadosť Rímskokatolíckej cirkvi Farnu Žarnovica boli prerokované na zasadnutí mestského zastupiteľstva konanom dňa 25.2020. Mestské zastupiteľstvo v predmetnej veci prijalo uznesenie číslo 42/2020 mestského zastupiteľstva, ktorým schválilo zámer predať časť EKN parcel číslo 136/3 a 136/4 v katastrálnom území Žarnovica. Z dôvodu, že odpredajom novovytvorenej CKN parcely číslo 68/6 o výmere 54 m² rímskokatolíckej cirkvi Farno Žarnovica dôjde k zmene súčasných pomerov, navrhujeme, aby mestské zastupiteľstvo zároveň schválilo zrušiť vecné bremeno, ktoré je zapísané pre katastrálne územie Žarnovica na liste vlastníctva mesta Žarnovica číslo 1788. Ďachy rímskokatolíckej cirkvi Farno Žarnovica a spočíva správe voľného prechodu cez zaťažený pozemok. O predložení geometrického plánu, ktorý si zabezpečili žiadatelia za účelom predaja mestského pozemku na základe zámeru schváleného mestským zastupiteľstvom, boli informované aj poradné komisie mestského zastupiteľstva. Komisia výstavby investície životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva vzala na vedomie predložený geometrický plán a odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť predaj časti EKN parciel číslo 136/3 a 136/4 žiadateľom. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investície životného prostredia a toto žmila sa s ním. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, dovolte mi, že som ukončil rozpravu a dal hlasovať návrh na uznesenie, s ktorým sa na svojom rokovaní stotožnila aj mestská rada, kde vlastne mestské zastupiteľstvo za schvaľuje, tak ako je uvedené v texte, a za B zrušiť teda vecné bremeno, ktoré je tam zapísané. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti, a to je žiadosť pána Daniela Baláža. Vyzoslal žiadno vrnom. Nech sa páči, tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Beťková, vedúca správy majetku. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Pán Daniel Baláž požiadal mesto o zrušenie zmluvného vzťahu, ukončenie nájmu pozemku, ktorý má v nájme na základe zmluvy o nájme pozemku číslo 2015/04 zo dňa 10.3.2015. Predmetom nájmu je pozemok v katastrálnom území Žarnovice na ulici Fráňa Krála pri budove základnej školy, na ktorom je od roku 2005 umiestnená prenosná montovaná stavba stánu. O nájom tohto pozemku požiadal mesto pán Rastislav Gašparovič, ktorý prenosnú montovanú stavbu, teda stánok, odkúpil od pána Daniela Baláža a chce ju využívať na poskytovanie služieb prevádzku pedikúry. Žiadosť pána Daniela Baláža o ukončenie nájmu pozemku a súčasne žiadosť pána Rastislava Gašparoviča o nájom pozemku, na ktorom je umiestnená prenosná montovaná stavba, stánok pri budove základnej školy boli prerokované na zasadnutiach poradných komisií mestského zastupiteľstva.
Komisia výstavby investície životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva vzala na vedomie žiadosť pána Danila Baláža o zrušenie zmluvného nájomného vzťahu na pozemok a zároveň odporúčal mestskému zastupiteľstvu schváliť, teda vyhovieť žiadosti pána Rastislava Gašparoviča ako novému vlastníkovi montovanej stavby predajne stánku mu prenechať do nájmu pozemok pod touto montovanou stavbou. Komisia financie a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a totožnila sa s ním. Komisia odporúčala zmluvný vzťah k pozemku, na ktorom je umiestnená prenosná montovaná stavba, stanok upraviť v prospech nového vlastníka stavby formou uzavretia dodatku v zmluve o nájme z pozemku číslo 2015/04, to je uzatvorením dodatku s pánom Danielom Balážom ako odstupujúcim a s pánom Rastislavom Gašparovičom ako podpísaným novým nájomcom. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca, nech sa páči, otvorím k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy a pripomienky, dovolte, aby som rozpravu ukončil a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktorý sa stotožnila na svojom rokovaní mestská rada a odporúčila prijať takéto uznesenie aj mestskému zastupiteľstvu. Poprosím vás, hlasujeme o návrh na uznesenie, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tým sme sa dostali k bodu číslo 4 a to je návrh doplnku číslo 3 všeobecného záväzného nariadenia číslo 6 z roku 2019 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzky a mzdy na žiaka. Tento materiál predkladá pani inžinierka Budinská, vedúca ekonomického oddelenia. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Vykladáme doplnok číslo 3, VZN číslo 6 2019 určenie výšky finančných prostriedkov na prevádzkov a mzdy žiaka základnej umeleckej školy, materskej školy a školského zariadenia so sídlom na území mesta Žarnovice na rok 2020. Navrhujeme doplnok z dôvodu schváleného rozpočtového opatrenia číslo 11 z roku 2020 na zasadnutí mestského zastupiteľstva v Žarnovici 23. septembra 2020. Ide o to, že zmenila sa výška teda všetkým zariadeniam, ale neponižovali sme, teda doplnok je navrhovaný hlavne kvôli tomu, že sa ponižovali prostriedky z podielových daní pre materskú školu a školské stravovanie pri materskej škole o 25 000 na základe opatrenia, že materská škola dostala prostriedky finančné na podporu udržania zamestnanosti v čase vyhlásenej mimoriadnej situácie a núdzového stavu alebo výnimočného stavu prostredníctvom príspevku pre zriaďovateľa na podporu udržania pracovných miest aj napriek tomu, že bola prerušená prevádzka. Materská škola podala žiadosť a dostala finančné prostriedky, tak ako bolo odôvodnené aj pri schvaľovaní rozpočtového opatrenia za obdobie od 13. marca do 30. júna vo výške 65 137 €. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nemáte žiaden dotaz ani pripomienku, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a dal hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako máte uvedené v texte, ktoré odporúča dnešnému mestskému zastupiteľstvu na rokovaní aj mestská rada. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 6. Návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 5 z roku 2020 mesta Žarnovica. O miestnych daniach tento materiál predkladá pani inžinierka Budinská, vedúca ekonomického oddelenia. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Návrhom všeobecne záväzného nariadenia číslo 5 z roku 2020 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady sa na území mesta Žarnovica od 1. januára 2021 ukladajú miestne dane. Dan z nehnuteľnosti, dan za psa, za užívanie verejného priestranstva, za ubytovanie, daň za predajné automaty, daň za nevyhernú hracie prístroje a tiež sa ukladá miestny poplatok za komunálne odpady a drobné stavebné odpady.
Všetko ste mali doručené v materiáloch, čo sa týka dôvodov, v ktorých položkách bolo VZN upravované. Hlavná taká zmena je, že v porovnaní s rokom 2020 navrhujeme, že v názve VZN nebude striktne dané, že je určené pre rok 2021. Je to pre prípad toho, že by v roku 2021 nenastali žiadne okolnosti na potrebu zmeny VZN-ka, aby VZN platilo aj pre ďalšie nasledujúce roky. Ostatné zmeny boli uvedené tak, ako ste mali v dôvodovej správe. Išlo hlavne teda sadzba dane z pozemkov, menila sa sadzba dane zo stavieb a bytov, zo stavieb na bývanie a sadzba dane z bytov. V tretej časti bola zmenená dane za psa. V štvrtej časti za užívanie verejného priestranstva o mieru inflácie 1,9. Všetko tak, ako ste dostali v materiáloch. Mení sa poplatok za komunálny odpad. Dôvody, prečo sa mení základná sadzba z 0,0822 eur za osobu a kalendárny deň z doterajšej sadzby na 0,0620 boli uvedené a sú to teda dôvody v zmysle zmeny legislatívy a v zmysle zmien cenníkov, tak ako je uvedené v materiálu. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. K tomuto bodu otváram rozpravu. Ja by som v rozprave na úvod chcel uviesť, že dva najväčšie také posuny, ktoré sa tam objavili v tomto všeobecnom záväznom nariadení, čo sa týka miestnych poplatkov, tak sú v kategórii poplatkov za psa, pretože viete, že tá povinnosť nám vznikla a doteraz, pokiaľ sme nemali zdanené daného prvého psa v rodinných domoch, v domácnosti, bohužiaľ, s tým, že prešla na nás povinnosť odchyť, zabezpečiť odchyt takýchto zvierat, tak jednoducho my už máme výdavky s tým spojené a musíme to nejakým spôsobom zaviesť, pretože štandardne túto daň mnohé samosprávy mali a popri tom nemali s tým výdavky. Ja som nevidel nejaký dôvod preto predkladať aj nášmu zastupiteľstvu takéto uznesenie alebo respektíve návrh zmeny týchto poplatkov, ale vzhľadom na to, že skutočne už tie výdavky budeme musieť z niečo hradiť, tak sme museli zaviesť takúto daň, ktorú hovorím, všetky okolité samosprávy, pokiaľ viem, aj malé obce mali dávno zavedené a popri tom s tým nemali zákonom stanovené žiadne povinnosti, ale mali tú možnosť vyrúbiť, my sme tú možnosť nevyrúbovali a teraz my už budeme musieť doložiť, akým spôsobom v súlade s platnou legislatívou máme zabezpečenú takúto službu, čo sa týka odchytu, vyšetrenia a karantény a dokonca aj umiestnenia takéhoto odchyteného zvieratá. Zvieratia. To je jedna vec a druhá vec, to je položka, teda ten kuchynský odpad, ktorý musíme začať riešiť už od budúceho roka. Takže ja predpokladám, že toto sú dve také veci, ktoré sú tam najzásadnejšie. A samozrejme miera inflácie, to je otázka toho, že už v minulosti som mnohokrát predkladal požiadavku, aby sme valorizovali aj naše vlastné dane, pretože vplyvom inflácie nám narastajú výdavky teda za ceny prác a služieb, o ktorých tu dnes v inom bode bola diskusia, ale musí to byť samozrejme aj sanované minimálne, lebo miera inflácie najlepšie odráža to, ako sa pohybujú ceny prác a ceny nehnuteľností. No a preto sa tam zaviedol ten valorizačný prvok, o ktorom pani vedúca hovorila o tú mieru tej inflácie. Ja predpokladám, že to sa stane takým bežným nástrojom a mechanizmom, pretože inak sa nám stále tie nožnice budú rozťahovať medzi tými požiadavkami na rozsah alebo teda finančné plnenie takých služieb a tie príjmy nám naďalej nebudú s tým korešpondovať. Takže to je len z môjho pohľadu, nech sa páči, otvorené tomuto budú rozprávať. Pokiaľ nemá nikto do rozpravy, ďakujem pekne. Dovolte mi teda, aby som uspokojil, čo rozpráva k tomuto bodu. A nechal hlasovať o návrhu na uznesenie o všeobecnom záväznom nariadení číslo 5, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Hlasujeme o návrhu.
Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. My sme sa dostali k bodu číslo 6 a je to návrh všeobecného záznamu na linie číslo 6 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy, dieťa školského zariadenia so sídlom na území mesta Žiarnica pre rok 2021. Tento materiál predkladá pani vedúca ekonomického oddelenia, pani inžinierka Budinská, nech sa páči, máte slovo. V súlade s paragrafom 6 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 596 z roku 2003 o štátnej správe v školstve a školskej samospráve o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov mesto je povinné určiť všeobecne záväzným nariadením výšku finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na príslušný kalendárny rok pripadajúcich na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia, vrátane zariadenia školského stravovania, ktorých je zriadovateľom. Neštátnemu, respektíve cirkevnému zriadovateľovi je mesto povinné poskytnúť finančné prostriedky na mzdy a prevádzku najmenej vo výške 88% zo sumy určenej pre mestské školské zariadenia. V tomto väzenku navrhujeme neštátnemu, respektíve cirkevnému zriadovateľovi poskytnúť finančné prostriedky vo výške 90% zo sumy určenej pre školy v zriadovateľskej pôsobnosti mesta. Pre rok 2021 sme brali do úvahy stav v zmysle zákona o počte žiakov vykázaných 15. septembru 2020. Návrh VZM bol prerokovaný na zasadnutí Komisie financií a správy majetku, ktoré sa konalo 3. decembra. Komisia financií a správy majetku odporúča mestskému zastupiteľstvu v Žarnovici po zapracovaní pripomienok schváliť návrh VZN číslo 6/2020. Pripomienka bola predložená jedna, a to z mojej strany, na základe chyby v písaní, a to v prílohe číslo 1 návrhu VZN zapracovať do zverejneného návrhu opravu chyby v písaní v prílohe číslo 1 pre kategóriu škôl a školských zariadení na riadku dieťa materskej školy z navrhovanej sumy 3 226,64 € na sumu 3 270,49 €. Pripomienka bola zapracovaná a nové znenie je v sume na riadku dieťa materskej školy 3 270,49 €. Všetko ostatné ste dostali materiály. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pani vedúce, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, ja chcem len poznamenať, že budúci rok nás znovu čaká vyšší podiel financovania z vlastných zdrojov školských zariadení. Neviem, spomínala ste to, pani vedúca, akú výšku, takže to sú znovu ďalšie veci, ktoré nás v rozpočte čakajú. Navýšené výdavky, takže to sú možno také tie rizika budúcoročného rozpočtu, s ktorými sa budeme musieť vysporiadať. Preto musíme mať samozrejme platné toto všeobecné znamené nariadenie, aby sme slede s platnou legislatívou postupovali. Takže z mojej strany všetko, pokiaľ sa nikto nehlási do rozpočtu, teda do rozpravy, pardon, pokiaľ nie. Ďakujem pekne, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a dal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčam na svojom rokovaní aj mestská rada schváliť zastupiteľstvu, tak ako máte predkladené v materiáloch. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Budeme pokračovať, bodom číslo 7 a je to návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 7 o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca oddelenia ekonomického, pani inžinierka Budinská. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči.
Všeobecne záväzné nariadenie je vydávané na základe paragrafu 6 odseku 1 zákona 369 z roku 1990 o obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov a v zmysle paragrafu 7 odsek 4 zákona číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Poviem vám také dôležité zmeny, všetko ostatné je popísané v materiáli. Navrhujeme teda zmeniť dátum v súvislosti, aby boli predkladané žiadosti so začiatkom tvorby, v súvislosti so začiatkom tvorby návrhu rozpočtu žiadosti predkladať do 31.10. kalendárneho roka predchádzajúceho roku, v ktorom má byť dotácia poskytnutá. Dátum bol pred zmenou do 30. novembra. Ďalej je to termín doručenia žiadosti príslušným komisiám v Komisii sociálnych vecí, Komisii športu a Komisii kultúry, že budú predložené žiadosti do 31. marca príslušného kalendárneho roka. Pred zmenou bol tento termín do 31. januára príslušného kalendárneho roka. V článku 6 odsek 5 navrhujeme zmeniť termín pre komisie na posúdenie jednotlivých žiadostí a zároveň termín predloženia žiadosti so svojím odporúčaním stanoviskom na rozhodnutie primátorovi mesta do 30. apríla príslušného kalendárneho roka. Dátum pred zmenou bol do 28. februára príslušného kalendárneho roka. V článku 6 odseku 8 navrhujeme zmeniť počet dní na prípravu písomného návrhu zmluvy do 30 dní od rozhodnutia primátora. Počet dní pred zmenou bol do 15 dní od rozhodnutia primátora. A navrhujeme doplniť v článku 7 ochrana verejného záujmu. Návrh VZN číslo 7 z roku 2020 bol prerokovaný na zasadnutí Komisie financií a správy majetku, ktoré sa konalo 3. decembra. Komisia financií a správy majetku odporúča Mestskému zastupiteľstvu v Žarnovici po zapracovaní pripomienok schváliť návrh VZN číslo 7 a v 10-dňovej lehote neboli podané žiadne pripomienky. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani Vesta, nech sa páči, cez to všetko, otvorím tomuto budú rozprávu, máte niekto na nejaký dotaz alebo pripomienku k tomuto navrhovanému všeobecnom záväznom nariadeniu. Pokiaľ nie, ďakujem pekne. Ukončil by som týmto rozprávu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje uznesenie tak, ako máte v texte. Poprosím vás, hlasujem o návrhu tohto všeobecného záväzného nariadenia. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 8. Je to návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 8 o územných podmienkach pre držanie hospodárskych a spoločenských zvierat v meste Žarnovica. Tento materiál predkladá pani prednostka mestského úradu. Pani prednostka, nech sa páči. Od júla 2020 je účinná novela zákona o veterinárnej starostlivosti, ktorá ukladá mestám ďalšie povinnosti súvisiace pri odchyte túlavých zvierat a povinnosť oznámenia vlastníkov psov, že musia označiť psa transpondérom, to znamená čipom, ktorý obsahuje základné údaje o psovi a jeho majiteľovi. Návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 8/2020 stanovuje územné podmienky pre chov a držanie hospodárskych a spoločenských zvierat v meste Žarnovica a vyhlášky ministerstva pôdohospodárstva o podrobnosti a ochrane spoločenských zvierat, požiadavkách na odbudovanie zvierat a požiadavkách na karanténne stanice a útulky pre zvieratá, a to v záujme zabezpečenia verejného poriadku v meste. K tomuto VZN-ku boli dve pripomienky interné, ktoré som podala s pani inžinierkou Balkovou. Pripomienka číslo 1 sa týkala článku 3, odsek 14, kde sa navrhuje vypustiť vo vete, ako máte uvedené, aj materiálov, okrem tých, ktoré sú vo vlastníctve fyzických a právnických osôb, alebo ktorí majú tieto osoby
právo hospodárenia, a to z toho dôvodu, že vlastník nehnuteľnosti nemôže z titulu svojho vlastníckého vzťahu k veci svojim úkonom súkromnoprávnej povahy vylúčiť možnosť verejného užívania predmetu jeho vlastníctva vyplývajúceho priamo zo zákona. A pripomienka číslo 2 sa týkala článku 10, kde kontrolu dodržiavania tohto všeobecného záväzného nariadenia vykonávajú zamestnanci Mestského úradu, hlavná kontrolórka mesta a príslušníci Mestskej polície. Navrhuje sa vypustiť písmeno B, teda hlavná kontrolórka, keďže v zmysle zákona o obecnom zriadení, v zmysle paragrafu 18d, patrí do kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky aj dodržiavanie nariadení obce, avšak kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky podlieha obecný úrad rozpočtovej príspevkové organizácie právnické osoby, ktorých má obec majetkovú účasť a osoby, ktorým boli poskytnuté z rozpočtu obce účelové dotácie alebo návratné finančné pomoci. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu všeobecného záväzného nariadenia, tak ako máte pripravené návrh na uznesenie a ako aj odporúčala mestská rada na svojom rokovaní. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 9. Členstvo mesta Žarnovica občianske združenie Útulok pre psov. Tento materiál taktiež predkladá pani prednostka. Nech sa páči, pani prednostka. Mesto je zo zákona povinné zabezpečiť od titulárnych zvieraného územia aj umiestnenie do karanténnej stanice alebo útulku pre zvieratá. Takýto odchyt túlavých zviera však môže zabezpečiť iba osoba, ktorú štátna veterinárna potravinová správa schválila na tento odchyt. Mesto Žarnovica po viacerých rokovaniach sa rozhodlo spolupracovať s občianským združením Útulok u Starej Dorky, zastúpeným veterinárom Marekom Ulbríkom, a po schválení členstva v občianskom združení mesto uzatvorí zmluvu o spolupráci pri odchyte a umiestnení túlavých zvierat. Dobre, ďakujem pekne. Ja k tomuto doplním, že skutočne už sme mali niekoľko dotazov aj zo strany prokuratúry, ako máme tento legislatívnu povinnosť zabezpečenú. Takže my musíme už skutočne vedieť, deklarovať, že takýmto spôsobom bude nakladané s odchyteným psom, pretože to nie je len o tom, že ho odchytiť, on následne musí byť vyšetrené všetky tie procedúry, ktoré tam musia byť, a to teda sa týka aj iných zvierat. A my doteraz sme mohli riešiť vo vlastnej režii maximálny odchyt a potom sme mali obrovský problém, kde to umiestniť. Takže po opakovaných rokovaniach s zástupcami tohto združenia my sme sa rozhodli im ponúknuť formu členstva v takomto združení, kde budeme mať v našom členskom poplatku fitne stanovaný počet nejakých úkonov. Samozrejme je to predmetom nacenenia takýchto úkonov, pretože tam tie úkony sú normálne vypočítateľné a spoplatnené, ale dosť na tom, že my by sme to chceli mať vykryté vo forme platby toho členského, a v prípade, že by sa vyskytol nejaký mimoriadny odchyt nad rámec toho, tak, že máme takúto službu zabezpečenú, to znamená, že ja si ani neviem predstaviť, že čo by sa stalo, možno preteky psích záprav a 5 by sa tu roztrhlo, žiadno by sa nemal byť do odchytiť, tak v takom prípade by sme si museli takú službu ešte asi zrejme naviac zaplatiť, lebo to neviem, či by nám to možno aj vedeli oni, ale pre tú bežnú, oni zabezpečili, lebo pre tú našu bežnú potrebu pri toľkých odchytoch, ktorých zhruba máme tu, a samozrejme aj ostatné samosprávy, pretože aj ostatné samosprávy sa uchádzajú o zabezpečenie takéto služby u tohto poskytovateľa, respektíve u tohto občianskeho združenia. Takže z mojej strany všetko k tomu, aby ste mali takú komplexnejšiu informáciu. Nech sa páči, o tom k tomu rozprávu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil tomuto budú rozprávať, nechal hlasovať návrh na uznesenie.
ktoré odporúčala na svojom rokovaní mestská rada schváliť zastupiteľstvo, kde mestské zastupiteľstvo schváluje členstvo v tomto občianskom zmení. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšomu bodu a to je bod číslo 10. Návrh rozpočtu mesta Žarnovica a bod číslo 10.1 je odborné stanovisko hlavnej kontrolky. Nech sa páči. Takže v súlade so zákonom o obecnom zriadení vám predkladám stanovisko k návrhu rozpočtu. Východiskom pre spracovanie tohto stanoviska bolo plnenie hľadiska dodržiavania zákona, teda zákonnosti predloženého návrhu rozpočtu, ako aj jeho metodická správnosť. Čo sa týka zákonnosti, bolo sledovaná vlastne zákonnosť súlad teda za zákonmi všetci záväznými nariadeniami mesta. Východiskom pre spracovanie rozpočtu bol návrh rozpočtu, ktorý bol zverejnený na webovom sídle, teda obvyklým spôsobom, teda ako to ukladá zákon o obecnom zriadení a zároveň aj na centrálnej elektronickej tabuli. Zároveň teda návrh rozpočtu vychádzal, teda vlastne to stanovisko vychádzalo zo zverejneného návrhu, ale v čase jeho spracovania odborného stanoviska som už zapracovala do stanoviska aj pripomienky, ktoré mi boli predložené v čase spracovania. Návrh rozpočtu príjmov na rok 2021 predpokladá ich naplnenie na 5 571 455 eur. Počíta rozpočet s znížením výnosu daní z príjmov, so zvýšením sadzieb dane, teda ako tu bolo už spomínané v súlade s návrhmi príslušných VZN. Zvýšením poplatkov za komunálny odpad s kapitálovými príjmami na investičné aktivity mesta a prijatím transferov. Návrh rozpočtu počíta aj so zapojením vlastných príjmov na spolufinancovanie aktivít mesta. Vo výdavkovej časti predstavuje návrh rozpočtu celkový objem 5 886 946 eur a vývoj rozpočtu vlastne v tejto časti za predchádzajúce roky nájdete na strane 5. Za významné riziko návrhu rozpočtu považujem neistotu vo vývoji pandémie a teda dopad na ekonomické ukazovatele, čím teda môže dôjsť k zníženiu príjmu z výnosu dane z príjmov fyzických osôb a zároveň zvýšeniu vo výdavkovej časti výdavkov na odstránenie dopadov pandémie. Zároveň za významné riziko považujem aj nárast výdavkov mesta vyplývajúcich z povinností zabezpečiť odvoz a likvidáciu kuchynského odpadu a vlastne aj ste už v predchádzajúcej časti počuli o zvýšení poplatkov a teda hlasovali ste o príslušnom všeobecne záväznom nariadení v súvislosti s touto povinnosťou. Rozpočet bežných príjmov je rozpočtovaný vo výške 5 041 910 eur, pričom príjmy mesta v roku 2021 by mali tvoriť 4 663 310 eur a príjmy rozpočtových organizácií 378 600 eur. Čo sa týka daňových príjmov, najvýznamnejšiu položku tvoria teda najvýznamnejšiu položku príjmov mesta a majú dosiahnuť výšku 3 089 831 eur. Najväčšou položkou daňových príjmov je výnos dane z príjmov fyzických osôb rozpočtovaných v čiastke 2 352 600 16 eur a tento výpočet vychádzal v čase teda spracovania rozpočtu z prognóz Rady pre rozpočtovú zodpovednosť a z pripraveného rozpočtu Slovenskej republiky.
Nedaňové príjmy sú rozpočtované vo výške 431 813 €. A čo sa týka grantov a transferov, rozpočtované sú vo výške 1 141 666 €. Sú to účelovo viazané finančné prostriedky, ktoré sú teda predmetom zúčtovania a najvyššiu čiastku tvoria finančné prostriedky transfer pre základné školy vo výške 988 340 €. Ďalšími grantami a transfermi počíta mesto na úseku teda preneseného výkonu štátnej správy. Je to čiastočné krytie výdavkov mesta na prenesený výkon štátnej správy. Čo sa týka stavebného konania, rozvoja bývania, životného prostredia, cestnej dopravy, matričnej činnosti, sociálnej oblasti. Príjmy rozpočtových organizácií sú rozpočtované vo výšky 378 600 €. Kapitálové príjmy sú rozpočtované vo výške 529 545 €. Čo sa týka rozpočtu výdavkov, rozpočet výdavkov je zostavený ako programový rozpočet na 3 roky, na rok 21 až teda 23. Bežné výdavky mesta tvoria 2 493 734 € a výdavky rozpočtových organizácií 2 498 112 €. Vývoj bežných výdavkov mesta zase máte v prehľad od roku 2013 na strane 8 v tabulke. Všetky ostatné výdavky, všetky vlastne výdavky mesta sú zoradené v jednotlivých programoch, popísané v krátkosti máte na strane 9 až 11 môjho stanoviska. Zastavím sa pri programe 04 odpadové hospodárstvo, keďže už aj predtým som spomínala, že je vlastne výdavky na tento účel sú kritickými výdavkami a budú značne narastať. Celkové výdavky v programe 04 sú vo výške 349 750 € pre rok 2021. Je tam nárast o 146 200 €, pričom ešte výdavky na odpad a teda nakladanie s odpadom sú rozpočtované vo výške 4 500 € po programe 0604 verejné priestranstva a verejná zeleň. Tým sú rozpočtované celkové výdavky na odpady vo výške 354 250 € na strane 10 máte v stanovisku vývoj podielu príjmov a výdavkov, čo sa týka príjmov z komunálneho odpadu na výdavkov mesta na tento účel. Čo sa týka bežných výdavkov rozpočtových organizácií, tie sú rozpočtované v celkovej výške 2 498 112 € a v návrhu rozpočtu sú rozpočtované pre rok 21 aj príjmy, teda aj 22-23 príjmy a výdavky na podnikateľskú činnosť, ktoré sú teda v nepatrnej výške vo výške 1 000 €, tieto sú väčšinou spojené s mestským rozhlasom. Čo sa týka kapitálových výdavkov mesta, tie sú rozpočtované v výške 895 100 €. Sú teda naplánované v podprograme 01 podporná činnosť na zakúpenie servera, podprograme 0402 nakladanie s odpadmi a tak ďalej. Všetko ten podrobný popis nájdete na, ešte na strane 13. Najväčší podiel na kapitálových výdavkoch mesta v budúcom roku by mal tvoriť výdavky na projekt Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti a to vo výške 650 052 €. Čo sa týka kapitálových výdavkov rozpočtových organizácií pre rok 2021 nie sú plánované žiadne. Mesto plánuje v roku 2021 zapojiť aj príjmové finančné operácie o výške 543 253 € a
majetkové finančné operácie zo v sume 227 762 eur budú vlastne na účel plnenia dlhovej služby mesta. Výsledok hospodárenia, bežný rozpočet je zostavený na rovnici 21 ako prebytkový vo výške 50 064 eur. Kapitálový rozpočet je zostavený ako schodkový vo výške 365 555 eur. A návrh rozpočtu počíta so zapojením finančných prostriedkov fondu obce z minulých rokov vo výške 543 253 eur. Po preverení náležitosti a obsahu návrhu vrátanie pripomienok k nemu zapracovaných. Konštatujem, že návrh rozpočtu na rok 2021 je zostaven a 23 až 23 je zostavený v súlade so všeobecne záväznými právnymi predpismi, najmä so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o rozpočtových pravidlách verejnej správy. Spĺňa princípy programového rozpočtovania, boli zapracované poznatky a východiska, ktoré boli známe v čase jeho vypracovania. Návrh rozpočtu bol zverejnený v súlade so zákonom o obecnom zriadení, ako aj na centrálnej elektronickej tabuli. Takže toľko odo mňa. Ak máte niekto nejaké otázky. Ďakujem pekne. Otváram k tomuto budú rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. V odbornom stanovisku hlavnej kontrolórky. Pokiaľ teda sa nehlási nikto do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporučilo dnešnom zastupiteľstvu aj rokovanie Mestskej rady na svojom rokovaní. Nech sa páči, teda hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. No a teraz sme sa dostali k tomu najdôležitému dokumentu a je to návrh rozpočtu mesta na roky 2021-2023. Tento materiál predkladá pani inžinierka Budinská, vedúca ekonomického oddelenia. Pani vedúca, nech sa páči. Ale nadviažem na slova pani hlavnej kontrolórky, aby sme sa neopakovali, lebo tie čísla sú tie isté. Nadviažem len, že zverejnený návrh rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2021 a 2023 bol spracovaný oddelením ekonomiky podľa predložených požiadaviek jednotlivých oddelení mestského úradu, oddelením ekonomiky, správy majetku mesta, kancelárie primátora, oddelenie výstavby, investícií a životného prostredia, oddelenie kultúry, mládeže a športu a rozpočtových organizácií mesta. Návrh rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2021-2023 bol predložený na zasadnutie Komisie financií a správy majetku, ktoré sa konalo 3. decembra 2020. Komisia financií a správy majetku odporučila predložené pripomienky zapracovať do zverejneného návrhu rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2021-2023 a predložiť mestskému zastupiteľstvu. Čiže rozpočet vám je predkladaný po zapracovaní pripomienok, ktoré boli vznesené jednotlivými organizačnými útvarmi Mestského úradu Žarnovica a vedením mesta Žarnovica, tak ako ste ich dostali v materiáli. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, ja len v krátkosti chcem skonštatovať, že v tejto situácii skutočne nie je ľahké pripraviť rozpočet v súlade s platnou legislatívou, tak teda aby bol minimálne vyrovnaný, keď nie prebytkový. A ja predpokladám, že tento rozpočet budeme určite meniť podľa aktuálnej situácie, ako sa bude v budúcom roku vyvíjať, pretože skutočne sme išli s nejakými odhadmi, s nejakými prognozami, ale sami to vidíme, že aj tá pandemická situácia sa skutočne zhoršuje v poslednom období, takže ťažko povedať, či tie prognozy budú pravdivé, či sa naplnia a či tie prognozy teda nebudú minusovejšie. Uvidíme. Dúfam, že tá situácia sa zlepší, ale
tento rozpočet sa pripravoval s vedomím tých, alebo teda s tými informáciami, ktoré sme mali dostupné k dispozícii k danému momentu, takže asi to je niečo také, čo sme optimálne sa snažili predložiť, pripraviť a predložiť aj na rokovanie aj so všetkými vašimi pripomienkami, či už z vecne príslušných komisí k tomuto materiálu. Takže kolegyne, kolegovia, pokiaľ nie sú žiadne dotazy, žiadne pripomienky k tomuto bodu, dovolte mi teda predložiť na hlasovanie návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo podľa uznesenia schváluje rozpočet mesta na rok 2021 vrátane programu a podprogramu plnení, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tam ešte vás poprosím na roky 2023, kde sa berie na vedomie návrh rozpočtu programového, takže budeme hlasovať ešte návrh na uznesenie na roky 2022-2023. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu, ktoré berie mestské zastupiteľstvo na vedomie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, dostali sme sa bodu číslo 11 a to je schválenie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami v rozpočte mesta. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca oddelenia finančného, pani vedúca Budiska, teda ekonomického, pardon. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Predkladáme vám návrh na schválenie použitia prostriedkov minulých rokov v prvom a druhom štvrť roku, roku 2021 do výšky 100 000 eur. Je to z toho dôvodu, že môže dôjsť k časovému nesúladu medzi príjmami a výdavkami mestského úradu. Na preklenutie tohto časového nesúladu z dôvodu zabezpečenia chodu mestského úradu a jeho rozpočtových organizácií je potrebné použiť finančné prostriedky z minulých rokov. Tieto budú do konca roku 2021 vrátené späť na účet fondu z minulých rokov. Ďakujem. Takže pani vedúca to aj jednoducho zdôvodnila, tak ako je to aj v materiáloch. Cez to všetko sa opýtam, či máte niekto nejaký návrh alebo doplník tomuto materiálu. Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a dal hlasovať návrhu na uznesenie, ktoré odporúčilo aj mestského na svojom rokovaní zastupiteľstvo schváliť v takomto znení. Poprosím, hlasujem na tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tým, že vlastne už sme si nadrobili body 12 a 13, takže prejdeme teda k bodu číslo 14 a to je návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta. Tento materiál predkladá pani Mirka Bálko a nech sa páči. Takže predkladám ako iba zvykom návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2021. V návrhu plánu som teda navrhla kontroly, čo sa týka mesta, tak ako býva zvykom kontrolu dlhovej služby, teda kontrolu dodržovania zákona o rozpočtových pravidlách, lebo aj táto kontrola súvisí vlastne aj s prípravou záverečného účtu, kontrolu vybavovania sťažností a vybavovania petícií, kontrolu plnenia opatrení z kontrol vykonaných v predchádzajúcom období a kontrolu dodržiavania zákona 305 z roku 2013 o elektronickej podobe výkonu pôsobnosti orgánov verejnej moci a o zmene a doplnení niektorých zákonov z nimi neskôrších predpisov v podmienkach mesta Žarnovica. V súlade vlastne pre rozpočtové organizácie som plánovala rovnakú kontrolu plnenia opatrení z predchádzajúcich kontrol a kontrolu hospodárenia s finančnými prostriedkami a s majetkom rozpočtovej organizácii. Zároveň budem plniť teda v ďalšom polroku ďalšie úlohy a to sú zostavenie odborného stanoviska k návrhu záverečného účtu
a vypracovanie správy kontrolnej činnosti za rok 2020. Takisto je možné, že mi budú nabrhnuté nejaké podnety na výkon kontroly od primátora mesta, ktoré neznesú odklad v súlade so zákonom o obecnom zriadení. A ďalšie úlohy, ktoré vlastne mám uvedené na strane 2 môjho návrhu. Takže toľko odo mňa. Mne konkrétne neboli doručené žiadne doplnenia plánu kontrolnej činnosti, ale už z rokovania mestskej rady teda viem, že je návrh na doplnenie plánu, ktorý vám predniesie vlastne pani viceprimátorka. Čiže ja by som vás poprosila teraz sa vyjadriť k tomuto návrhu plánu alebo ešte nejaké ďalšie doplnenia, aby ste mali. Dobre, ale pokiaľ to teraz sme v jednom bode, ja potom by som dala oddelené najprv teda o tomto hlasovať a potom tom doplnil som tak, že pani kolegyňa, dobre? Áno, v jednom bode sme, prednesieme to. Ja som vlastne do mestskej rady z pozície dozornej rady a kolegu takisto poslanca Žena Štefanču využila vlastne ten paragraf 18F zákona o obecnom zriadení, kde takisto môžeme požiadať hlavnú kontrolórku o kontrolu. To doplnenie kontroly tohto návrhu. Ja som to predniesla na mestskej rade. Mestská rada odporúča schváliť doplnenie. Mali by ste ho mať materiálom na stole, kde prílohou sú vlastne otázky, ale teda sú tie návrh na kontrolu. A kontrola by sa vlastne mala zamerať vlastne na kontrolu v subjekte mestského podniku služieb Žarnovica, ako máte predložené v bodoch 1 až 5. Dobre. Takže kolegyne, kolegovia, najprv teda k predloženému plánu, či máte nejaké dotazy, pripomienky k tomu plánu hlavnej kontrolórky a potom teda k doplňujúcemu návrhu. Nech sa páči. Nech sa páči. K tomu doplňujúcemu návrhu by som chcel, keby sa dalo teda to tak rozdeliť, je tam ten rok 2016-2020, keby bol aj samostatne, tak poukázané na rok 2020 ako samostatný na hospodárenie toho mestského podniku súde od januára až do ukončenia. Pokiaľ dostanem do ďalšieho kola, tak áno. Každý rok musí byť vyhodnotený samostatný. Tam ešte tak môžem doplniť pre kolegu, teda ak nebolo mu jasné z predloženého materiálu, že vlastne rok 2016 a 2020. Aj to z toho dôvodu, ja som to s kolegom Šefančom diskutovala, že ide pre to porovnanie. A paradoxom je, že vlastne po 2016 bol takisto aj pán Šálka, aj pán Gondko a takisto bol teraz pán Gondko aj pán Gučík. Takže vlastne, aby to bolo spravodlivé, aby nejaký obraz sa vytvoril o tej spoločnosti ešte doplňujúcimi otázkami, preto som to tak napísala. Samozrejme, že kontrolórka ten postup zvolí, že to nebude miešať ako uľaž. Dobre, takže odpoveď je jasná, že to bude samostatné, každý jeden rok tam bude vyhodnotený, to znamená, že od hospodárskeho výsledku aj od celej správy by sa mala odvíjať aj správa hlavného kontrola z hospodárskeho výsledku vždy v danom roku. Takže nech sa páči, ešte teda k tomu pôvodnému návrhu, alebo máte niekto nejaký samostatný, pokiaľ nie, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu, ale najskôr nechal hlasovať o návrhu hlavnej kontrolórky a potom o tom doplňujúcom a potom vám bol. Poprosím vás teda, hlasujeme o návrhu plánu kontrol. Ďakujem pekne, nikto sa nezvedal, nikto nie je proti. Poprosím vás, dám hlasovať o návrhu doplnenia plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky, ten, ktorý bol prednesený inžinierom Kazimírom. Poprosím vás, hlasujeme o tomto doplňujúcom návrhu. Ďakujem pekne. A teraz vás ešte poprosím, hlasujeme o úplnom znení návrhu plánu kontrol za zapracovanie aj doplneného plánu kontrol. Poprosím vás, hlasujeme o celom návrhu, po celom materiálu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je návrh plánu rokovania mestského zastupiteľstva na rok 2021. Sme teda v bode číslo 15. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči, pani prednostka.
Keď teda zákon o obecnom zriadení neukladá obci, teda mestu povinnosť prijať tento plán zásadnosti, zasadnutí mestského zastupiteľstva na nasledujúci rok, ale v práci samosprávy sa dlhodobo osvedčuje stanoviť si tento plán najmä pre teda nastavenie aj prác jednotlivých oddelení a teda aj zamestnancov, aby sídli, alebo teda respektíve vedeli pripravovať materiály. Plán zasadnutí mestského zastupiteľstva v Žarnovici na rok 2021 sa plánuje nasledujúce dátumy 24. február, 28. apríl, 16. jún, 22. september, 27. október, 8. december. Sú to vždy rokovací deň, teda pripadá na stredu, tak ako býva obvykle. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, k tomuto návrhu rokovaní, respektíve návrhu plánu rokovaní, máte niekto nejaký dotaz, doplňujúce alebo pripomienku? Tak ako povedala pani prednostka, je to materiál, ktorý je vlastne orientačný, živý, kedy kolegia môžeme doplniť. Pokiaľ nemá nikto k tomuto návrhu, nechám hlasovať zastupiteľstvo a návrh na uznesenie prijať plán rokovaní tak, ako boli predložené v materiáli, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. My sme sa vlastne dopracovali k bodu číslo 16, a to je voľba hlavného kontrolóra. Vzhľadom na to, že máme teda platné uznesenie 115 z roku 2020, ktorého súčasťou teda je aj aj časť materiálov, ktorý máte k dispozícii k tomuto bodu. S tým, že vzhľadom na to, že končí volebné obdobie nášho hlavného kontrolóra, mestské zastupiteľstvo je povinné vyhlásiť novú voľbu. Takže táto voľba nám pripadla na dnešný deň. Poprosím vás, vzhľadom na to, že v tých materiáloch máte uvedených dvoch uchádzačov, tak mám k dispozícii stanovisko, teda musím povedať, že prvý uchádzač bola pani inžinierka Eva Balková, druhý uchádzač pani doktorka Eva Stročinská, ktorá dnes teda sa ospravedlnila z pracovných a neodkladných dôvodov, ospravedlnila svoju neúčasť pri voľbe z toho dôvodu, že jej pracovné povinnosti u terajšieho zamestnávateľa mu umožňujú jednoducho jej nariadiť takú prácu, aby ju musela jednoducho vykonať. Takže mňa to veľmi mrzí, s tým, že sa nezúčastní aj druhý uchádzač na tomto rokovaní miestneho zastupiteľstva v bode voľba hlavného kontrolóra. Takže tým pádom vlastne máme prítomného len jedného uchádzača, a to je pani Jirka Balková. Prosím vás, budeme postupovať štandardným spôsobom, ako aj pri poslednej voľbe, tým, že necháme vystúpiť uchádzača so svojím zámerom a respektíve predstavou, ako chce vykonávať túto činnosť ďalšie volebné obdobie. A samozrejme, že potom bude priestor na to, ale poprosím vás vždy, aby sme to limitovali maximálne nejakými 5 minútami, lebo zatiaľ som veľmi spokojný, že veľmi efektívne dnes pracujem na tomto zastupiteľstve, zvlášť na tú situáciu, ktorá nie je dobrá, aby sme sa dlho nejak nezdržali v týchto priestoroch. Ja navrhujem, aby sme pokračovali bez prestávky, pokiaľ budete súhlasiť. A aby sme boli vecní aj pri tejto voľbe, respektíve aj pri tých ostatných bodoch, ktoré dneska máme, lebo vzhľadom na to, že pozeráme už 3/4 na 5. Takže, kolegyne, kolegovia, otváram teda bod voľbu hlavného kontrolóra. Ja ešte musím upozorniť, tak ako je materiál, teda so svojimi príspevkami by mali vystúpiť aj teda pani Jirka Balková, maximálne v trvaní 5 minút, tak ako je to v dôvodovej správe.
A tie ostatné veci taktiež máte tam uvedené materiál. Takže z mojej strany všetko, nech sa páči, pán poslanec. Mám, prosím vás, potrebu ako člen tohto poslaneckého zboru poprosím do zápisu dať moje vyhlásenie. Ja vám to dám aj písomne do komunity. Že v súlade s ustanovením článku 6 odstavca 1 ústavného zákona číslo 357 z roku 2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov v platnom znení si plním svoju povinnosť a pred hlasovaním o voľbe hlavného kontrolóra mesta Žarnovica oznamujem, že na tejto veci mám osobný záujem. Toto oznámenie žiadam uviesť aj v zápisnici. Ďakujem. No, dúfam, že to bude správne pochopené, takže... Sme sa zákonom. Áno, je to súľad so zákonom, áno, takže je to úplne v poriadku. Dobre, takže dovolte mi teda, aby som odovzdal slovo jedinému prítomnému uchádzačovi o funkciu hlavného kontrolóra. Takže nech sa páči, pani Mirka. Takže myslím, že predstavovať sa nemusím. Moju prácu poznáte počas môjho predchádzajúceho funkčného obdobia, počas 6 rokov, niektorí dlhšie, niektorí kratšie. Môj systém práce je, tá zrkadlo môjho systému práce sú správy, ktoré predkladám v súlade so zákonom o obecnom zriadení mestskému zastupiteľstvu na každé, teda na rokovanie po ich skončení. Myslím, že nebudem akože nejak dlhšie rozprávať ani o svojich cieľoch a teda víziách do budúcna. Obrazom toho, čo chcem ďalej robiť, je predložený návrh plánu kontrolnej činnosti. A ten sa vlastne na tie ďalšie pol roky a roky môže meniť v súlade s nejakou legislatívou alebo konkrétnymi kontrolnými zisteniami, ktorým dospiem počas výkonu kontrol a teda poznatkami. Čo sa týka systému svojej práce, tak počas 6 rokov som mala možnosť aj vďaka teda mestu Žarnovica zvyšovať svoje povedomie rôznym vzdelávaním, ktoré som uviedla aj v svojom životopise, aspoň teda tie podstatnejšie v posledných rokoch. Všetky svoje poznatky, či už z profesionálneho, teda zo svojich predchádzajúcich zamestnaní z profesionálneho života, alebo teda získaných počas týchto 6 rokov, som využívala aktívne pri svojej práci, za čo teda za tú možnosť teda vzdelávať sa aj mestskému zastupiteľstvu. Ďakujem, pretože pre tento účel schvaľoval aj rozpočet. Neviem, ak máte na mňa nejaké ďalšie otázky, tak vám rada na ne zodpoviem. Toľko asi od mňa. Dobre. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Je priestor na vás, kolegyne, kolegovia. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Tak osobne sa opýtam, keď dneska rokujeme a budeme hlasovať buď za vás alebo za druhého uchádzača. Prečo za to obdobie, ktoré ste vykonávali pozíciu hlavnej kontrolorky, sme nevideli alebo nemali možnosť nejak tak byť oboznámení s tým zlom, čo sa dialo na mestskom podniku súdie, prečo nejaké upozornenie skoro nedošlo, že proste dejú sa tam veci také dneska riaditeľ, ktorého sme schválili, to nejak zhodnotil takým spôsobom, že katastrofa jedna a tá katastrofa vyplávala na povrch až v 2020, keď sa niekto nie, že bol odvolaný, ale zdal funkcie. Proste akože toto vidím takú výtku a na to by som potreboval odpoveď, lebo ten podnik je 100% účasť mesta a jednoducho, či sme pozabudli, či to bolo nejak tak ináč, alebo proste neviem. Toto by ma veľmi zaujímalo za to obdobie, prečo o tej katastrofe sme sa dozvedeli až vo finále, niekedy, keď už skončilo. Neviem, či to celkom nedošlo nejaké na nedorozumeniu, ale plán kontrolnej činnosti síce vzniká z návrhu môjho, rovnako ho môžete navrhovať vy ako poslanci. Čo sa týka spoločnosti s určeným obmedzením, u nás je vlastne zriadená dozorná rada,
ktorá je rovnako kontrolným, najvyšším kontrolným úradom, najvyšším kontrolným orgánom spoločnosti. Čiže aj tu je zaručená nejaká kontrola, dozorná rada si rovnako ako kontrolór môže žiadať vysvetlenia, predloženie podkladov a tak ďalej. Čiže verím, že dozorná rada o všetkých skutočnostiach v mestskom podniku bola informovaná v takej miere, ako bolo potreba. Ja som v tom svojom funkčnom období vykonala niekoľko kontrol, a dokonca aj v tomto roku som mala plánované dve kontroly v mestskom podniku služieb. Nie je to výhovorka, ale je to žiaľ stav, ktorý nastal nielen v tejto republike s pandémiou COVID, čiže mala som nejaké obmedzenia iného druhu, teda, že tieto kontroly neboli vykonané. Takže ani ja sa takéto kontrole nebránim a vlastne aj tie, ktoré ste navrhovali na doplnenie dnes, aj tie, čo neboli vykonané v tomto roku, v budúcom polroku, v prípade, že, ako som povedala, v prípade, že dostanem dôveru, všetky vlastne budú zahrnuté do jednej kontroly. Takže toľko odo mňa. Dobre, nech sa páči ešte pán kolega. Ešte stále nadviažem na to, mám taký pocit, trošku to má to tak nejak prehubuje k tomu pocitu, že dozorná rada niečo zhodnotila na začiatku tohto roku, ako také až tak kritické, že by sa tam niečo možno že malo meniť. Ale či tam nebol niekde ten súvis s tou hlavnou kontrolórkou a s tou dozornou radou, či vtedy už nejak nebolo troška treba tak skôr zasiahnuť, lebo vlastne my sme vo finále ani nezasiahli, ten človek sa vzdal toho mandátu. Toto ma stále tak trápi a neviem, to je také, také preto voľbo, také zvláštne. Poprosím vás ako... Nezačneme diskusiu, až chcete vyjadriť svoj názor a možno niečo, tak skúsme, bude rôzne, ale toto by sa malo týkať výkonu a to nie je nejaké indície a nemôžem udržať svoj pocit podobne. Diskutujme vecne a konkrétne, prosím vás pekne. Pani zastupkyňa, nech sa páči. Ja by som chcela povedať rokovanie dozornej rady. Nie som tam len sama ja ako predsedníčka, sú tam kolegovia a ďalší poslanci, aj boli od začiatku. Takže vlastne, keď boli aj tie rozhodnutia dozornej rady, tak boli tu aj iní poslanci. A jednoducho boli nejaké návrhy, boli nejaké konštatovania, ale nemyslím si, že v tom čase bolo dané nejaké riešenie, nejaký návrh lepšieho riešenia. Neviem, či tomu správne si pochopil, alebo dali tí ostatní. Prosím vás, skúste, ja sa budem snažiť riadiť voľbu hlavného kontrolóra a nie činnosť dozornej rady, tak buďme vecní, prosím vás pekne a nezamienime si body rokovania. A tak, ako som povedal, že doteraz sme boli fakt konštruktívni, teraz sa niekam dostávame mimo. Prosím vás pekne, ešte nech sa páči, kto máte nejakú vecnú, konkrétnu pripomienku alebo otázku na uchádzača na pozíciu hlavného kontrolóra. Nech sa páči. Pokiaľ teda nikto, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a aj teda možnosť vystúpiť. A pristúpili sme k samotnému aktu. Ja by som poprosil teda volebnú komisiu, aby sa pod vedením svojej predsedničky potom odobrala. Voľba bude prebiehať tajne, tak ako je to v súlade s platnou legislatívou. Poprosím vás, obdržite hlasovacie lístky, ktoré budú parafované v krátkosti v priestore vo vedľajšej časti rokovacej miestnosti bude k dispozícii urna volebná. Prosím vás, len tam zakružkujte jedného uchádzača. V tom prípade chcem upozorniť, že pokiaľ teda je neprítomný druhý uchádzač, v prípade, že by ste ho zakružkovali, ten hlas bude neplatný. Takže, pani prednostka, ešte chcete k tomu niečo povedať? Je to... Nie, už bol povedaná. Dobre, dobre. Takže, kolegyni, kolegovia, ďakujem pekne. Poprosím vás teraz o vykonanie toho aktu voľby, takže ja by som poprosil vždy, aby ste pristupovali po jednom tej urne, tak aby sme zase dodržali aj tie pandemické nejaké opatrenia.
bez toho, že by sme sa vypytovali kto čo ako, lebo skutočne aj v tomto momente by sme mali dodržať tie odstupy, rozostupy a tieto opatrenia, ktoré sú s rúškami a podobne. Takže, kde je presne tá urna, prosím vás? A kolegynka naša, na ten zadný stolík, prosím vás, to odnesie, takže poprosím vás, v kľude sa odoberte a môžete začať so svojou voľbou. Nech sa páči. No tak to som myslel, že už máte. Boha, ono čo sme čakali. Monika. Nech sa páči. Poďme. Je malé. Tá balka sa tam nespracuje. Môže sa dať len čistý list?
Dobre. Prosím vás, všetci ste ukončili ten akt voľby. Ja by som teda vás poprosil, pani predsedničku volebnej komisie, aby sa pre nás odobrala aj s ostatnými členmi, s pánom poslancom Obrtlíkom a s pani poslankyňou Hricovou, tam, aby ste vyhodnotili voľbu. Odložiť, máte to vyhodnotené, hej? Aha. Ja by som poprosil pani predsedničku volebnej komisie, aby to nám oficiálne oznámila výsledok voľby hlavného kontrolora. Poprosím nás, pani poslankyňa, nech sa páči, máte slovo. Po spočítaní všetkých odozdaných hlasov volebná komisia konštatuje, že z prítomných 10 poslancov bolo právoplatne odozdaných 9 hlasovacích lístkov, 9 bolo za kandidátku pani Žirku Balkovú Evu, jeden lístok bol neplatný. Ďakujem pekne. To znamená, že bol zvolený teda hlavný kontrolór na polovičnú väčšinu všetkých poslancov v zmysle zákona o obecnom riadení. Ďakujem pekne, áno. Takže ďakujem za kompletnú informáciu od pani predsedničky volebnej komisie. Takže vlastne my môžeme asi doplniť aj návrhy uznesenie, ktoré musíme prijať, čo sa týka tohto bodu. Máme tam niekoľko uznesení, takže môžeme si doplniť zvolenie do bodu číslo 6. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, s voľbou hlavného kontrolora ešte je nevyhnutné, aby dnes na dnešnom zastupiteľstve sme schválili aj všetky ostatné týkajúce sa tohto úkonu voľby hlavného kontrolora. To znamená, že je potrebné určiť plat hlavného kontrolora a prijať k tomu uznesenie. Potom treba zobrať na vedomie ten menný zoznam kandidátov, ktorý sme mali, a zobrať na vedomie informácie, ktoré poskytli kandidáti hlavného kontrolora. Taktiež to berie na vedomie a samozrejme posledné uznesenie o právoplatnosti voľby hlavného kontrolora. Takže poprosím vás, kolegyne, kolegovia, ideme hlasovať o prvom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo určuje plat hlavného kontrolora. Prosím vás, máte niekto k
tomuto návrhu na uznesenie nejakú pripomienku alebo dotaz. Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som teda prenesol návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo určuje platného kontrolára mesta tak, ako je uznesené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. V druhom uzneseniu, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie mení zoznam kandidátov, s ktorým som vás oboznámil, poprosím vás, tomuto návrhu na uznesenie, chcete niečo doplniť? Pokiaľ nie, hlasujeme o návrhu na uznesenie o menom zozname kandidátov. Verím na vedomie, ďakujem pekne. Tretie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo zobralo na vedomie informáciu, ktorú poskytla jediná prítomná kandidátka, pani inžinierka Eva Balková. Poprosím vás, berieme na vedomie toto uznesenie. Ďakujem pekne. A posledné uznesenie, jeho návrh je, kde mestské zastupiteľstvo zvolilo do funkcie hlavného kontrolora mesta inžinierku Evu Balkovú na funkčné obdobie nového hlavného kontrolora mesta Žarnovica, ktoré začína dňom 4.2.2020, pričom tento deň sa považuje za deň nástupu 21, ďakujem pekne, že ste ho opravili. Pričom tento deň sa považuje za deň nástupu do práce. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Kolegyni, kolegovia, dovolte mi teda, aby som zablahoželal. Neviem, či to podmienka samosprávy je na mieste, ale hlavne zaželal veľa pracovného entuziasmu pre výkon tohto povolania, pretože dnes akúkoľvek funkciu vykonáva samospráve, je to pomerne náročné. O to viac, že sa jedná o funkciu kontrola, takže ešte raz gratulujem. A samozrejme, že ďakujem vám všetkým, ktorí ste prispeli k tomu, že máme zvoleného kontrola na ďalšie funkčné obdobie. Dobre, takže nachádzame sa v bode číslo 17 a to je bod rôzne. Ja do tohto bodu sa musím prihlásiť. Ježišmarja, páni kolegyne, ja sa ospravedlňujem, mám tam sumku a tak na boku, ale ja už vediem dnes druhé takéto rokovanie, takže skutočne sa ospravedlňujem. Prejdeme teda k tomu doplnenému bodu číslo 17 a to bol bod, ktorý požiadala zaradiť do dnešného rokovania pani poslankyňa Repiska. Ten materiál predkladá a vlastne to je jej návrh. Nech sa páči, pani kolegyňa, chcete ešte raz vystúpiť na zdôvodnenie toho vášho návrhu? Nech sa páči. Áno, ďakujem pekne. Takže ja by som chcela ako poslankyňa predsedníčka komisie financie a správy majetku, teda som si dovolila predložiť návrh na uznesenie na vyplatenie odmeny inžinierke Eve Balkovej, hlavnej kontrolérke mesta Žarnovica za obdobie január až december 2020 vo výške 30% z úhrnov ročnej 10% odmeny, čo predstavuje čiastku 715 eur bruto. Ako odôvodnenie ja uvediem len toľko, že pani hlavná kontrolérka vykonáva svoju prácu aj nad rámec svojich povinností, aktívne sa zúčastňuje Komisie financií správy majetku, ktorej predseda. A teda verím, že aj tu prítomné členky Komisie financie a správy majetku, inžinierka Kazimírová, inžinierka Šmodrková mi dajú za pravdu, že je skutočne veľkým prínosom pre rokovania tejto komisie. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Ja ešte k tomuto bodu sa prihlásim ja do rozpravy. Ja sa stotožňujem s návrhom pani poslankyne z toho dôvodu, že ako jediná vlastne nemala tie krátené ohodnotenie, určitým spôsobom dofinancované, takže ja sa prikladám k tomuto návrhu, to bolo v tom období, keď sa schvaľovali zníženie výdavkov na jednotlivé osobné náhrady, alebo teda mzdy zamestnancov, takže vlastne táto suma korešponduje s tou sumou, o ktorú jej bol ponížený jej teda schválený plat. Takže
Kolegyni, kolegovia, nech sa páči, k tomuto návrhu otváram rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré predkladá pani poslankyňa Repiska, kde mestský zastupiteľstvo schvaľuje vyplatenie odmeny Evi Balkovej tak, ako bolo uvedené v návrhu pani poslankyňa Repiske. Poprosím, hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní boli. Ďakujem pekne. Ja sa ešte raz ospravedlňujem, pani kolegyňa, ale stáva sa človek veľmi. Dobre, tým pádom sme sa dostali do bodu číslo 18, keď si to prečíslujeme a sme v bode rôzne. Dovolte mi, veľmi nech sa páči, pani kolegyňa Kazimírová sa hlási do bodu rôzne. Aby som vám takto si chcela vlastne informovať o, ako predsednička mandátovej komisie počas tohto roka, účasť poslancov a námestnom zastupiteľstve kalendárneho roku 2020. Tento rok sme mali, včetne tohto zastupiteľstva, 9 rokovaní. Ako 100% účasť môžem vyhodnotiť u kolegu poslanca Pálko Štefán, Budinská Mária, Kazimírová, poslanec Kubek, poslanec Udička. 8,8% účasť, čo znamená, že neúčasť na jednom rokovaní, pani poslankyňa Hricová. 7,7% účasť, neúčasť na dvoch rokovaniach, pán bakalár Obertlík a inžinierka Danka Repiska. Neúčasť na troch rokovaniach z 9, inžinierka Šmondrková, inžinier Štefanča. Neúčasť štyroch, na štyroch zastupiteľstvách, bakalár Vojtko Radín. A 5x 9 neúčasť, magister Valo a magister Považan. Všetci neprítomní poslanci, ktorí neboli námestnom zastupiteľstve, boli ospravedlnení, buď teda z pracovných alebo zo zdravotných dôvodov. Čo sa týka zasadnutia komisií, tak komisia výstavby investície a správy majetku zasadala 5x v tomto roku, komisia financií a správy majetku 6x, vlastne zvykne sa vlastne pred mestským zastupiteľstvom a samozrejme z dôvodu pandémie nezasadali komisie viackrát, komisia športu jedenkrát, to bolo ešte v prvom pol roku, komisia kultúry jedenkrát v prvom pol roku, komisia sociálnej veci a rodiny takisto jedenkrát, komisia verejného poriadku jedenkrát a komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone verejných funkcionárov jedenkrát. Toľko z mojej strany taký prehľad o účasti kolegov poslancov na mestskom zastupiteľstve na komisiách v tomto roku. Dobre, ďakujem pekne, sme v bode rôzne, nech sa páči. Nech sa páči. Ja by som sa chcela z tohto miesta teda poďakovať za dôver, ktorú ste mi dali do ďalšieho funkčného obdobia aj za finančné ocenenie mojej práce. Je to pre mňa teda veľká vec. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne, sme v bode rôzne. Pokiaľ pán poslanec Zuber, nech sa páči. Ja sa opýtam, že pri tejto voľbe sme mali dvoch uchádzačov a jeden teda neprišiel. Prečo sme takú istú šancu nedali aj konateľovi mestského podniku služieb, takže prvých dvoch, pri tom, čo sa tam dialo, lebo jeden z tých kandidátov, asi tuším, že bol medzi tými uchádzačmi, ktorý tam už dovtedy nejak činnosť prevádzkoval, pozná ten podnik, aby sme si ho aspoň ako poslanci pred tou voľbou boli vypočuli. Lebo tu som mal taký pocit trošku, keď sme počúvali pána riaditeľa, ktorý bol, pána konateľa, ktorý bol vlastne aj schválený, že ešte stále nie je tak nejak zorientovaný s tým podnikom, že proste mi to tak trošku vadí, že sme nemohli vypočuť si možno tých prvých dvoch, ktorí boli a na základe toho potom vyberať, lebo ten podnik, keď dlhodobo vykazoval nejaké tie zlé čísla, neviem, no nie som s tým stotožnený, že proste len jeden človek a mali sme možnosť počuť len jedného človeka tu ako zastupiteľstva a len z toho jedného človeka si potom vybrať. Ako to mi trošku zaujíme pri tejto voľbe. Vy nevyberáte, pán kolega, si prečítajte zákon, vy buď schvaľujete alebo neschvaľujete. Pán kolega, prijímací pohovor, výborové konanie, ja dávam návrh ako primátor. Takže si nezamieňajte svoju pozíciu a svoje miesto. Vy ste sa vyjadril v tom hlasovaní, nech sa páči, na to máte právo. Ale ešte raz hovorím, to nie je nejaký verejný hovor. Zákon hovorí jasne. Zastupiteľstvo schvaľuje
na návrh primátora. Ja som vám ten návrh dal, lebo potom som mal zavolať všetkých 12. A vrátim sa aj k tej vašej pripomienke, že mali sme jedného. No ja vám poviem tak, keď ste už dosť dlho poslanec, tak ste si mal prečítať tie výročné správy za rok 2017, 2018 a zistili by ste, že to nebolo až také geniálne, ako sme sa domnievali. A preto tie posledné dva roky vôbec nezmenili ten kurz tejto spoločnosti, pretože ten hospodársky výsledok už v týchto predchádzajúcich rokoch aj bývalého riaditeľa nie bol ten hospodársky výsledok, s ktorým som bol spokojný. Čakal som, že nový konateľ niečo s týmto hospodárskym výsledkom spraví, pokračoval v tom. Tak neviem, čo by som sa nové dozvedel ja konkrétne na tom primácom pohovore, pretože s touto skúsenosťou som vychádzal pri pohovoroch, ktoré som absolvoval a nie sám. Ja som si zavolal skutočne kolegov k tomu, ktorých ste sa mohli pýtať a preto som vám navrhol tohto nového konateľa, ktorý dnes sa vám tu predstavoval, pretože pán konateľ bol dvakrát vo firme, pripravil si svoje poznámky pre príjmací pohovor a veľmi detailné. Myslím si, že bol pripravený najlepšie a vedel aj, o čom hovorím. Takže to bolo celé, pretože ja si myslím, že asi takýmto spôsobom by to malo aj normálne fungovať. Pán kolega, nech sa páči. Ja ešte na to zareagujem v jednej veci. Až tak veľmi dobre oboznámený s tou firmou nebol, lebo do dneska ešte mal len čas nejakých zmluv preštudovaných, možno nejaké následné míny ešte len bude študovať. A poviem to tak, že kľudne si tých dvoch teda mohol pozvať, ty keď hovorí, že ty si mohol a mohli sme si ich vypočuť, lebo ja si myslím, že toho druhého možno uchádzača poradiť, o ktorom si myslím, že bol druhý, verejnosť ho troška lepšie vnímala a vnímali ho aj zamestnanci tej firmy trošku lepšie hore, jak toho posledného konateľa. Preto hovorím, že nemôžeme rozhodovať len jeden človek a ja som si vybral, a ja som urobil, a ja som prezentoval, lebo tam aj verejnosť bola zainteresovaná, tam nespokojnosť išla hlavne od ľudí z mesta na vedenie tej spoločnosti a aj zamestnanci viackrát deklarovali, že sú s tým človekom tam nevedia robiť a že sami radšej stadiaľ odídu, ak by tam mal zostať ešte nejaké dlhšie obdobie. Preto na margo toho som povedal, že možno ten predchádzajúci a v poradí druhý nebol taký konfrontačný, konfliktný a neviem čo všetko vo verejnosti medzi zamestnancami. Preto len ten názor som vyslovil, že možno dvaja tu dneska mohli byť. Ďakujem. Pán kolega, až vám nebol zorientovaný, tak ešte raz vám hovorím, že vy ste nečítal pozorne, čo ste si mal prečítať, keď si myslím, že tu teraz obhajujete niečo, čo bolo ešte predtým a že bol druhý najlepší v poradí. Mal ste si prečítať skutočne a veľmi podrobne správy o hospodárskom výsledku už aj za posledné dva roky, aj keď neúplne bývalého konateľa. To je moja skúsenosť a preto ja vám poviem, keď sme sa tak o tom hovorili, medzi štyrmi uchádzačmi, ktorí boli vybratí na primári, ani nebo. Ani nebo. Takže, dobre, kolegyne, kolegovia, sme ešte bude rôzno, pokiaľ generujú veci, nech sa páči. Ja by som vám doplnila tej informácii, aby sme sa rozumeli, že vlastne tí, čo sa prihlasovali na primáci pohovor, nechoj tedy každý po firme. Jednoducho tento uchádzač, ktorý sa to dneska oprezentoval, vychádzal z verejne dostupných informácií, ktoré boli, sa pripravoval na ten pohovor, z výročných správ, ktoré boli zverejnené, a z účelných závierok, ktoré boli zverejnené. To, že vlastne sme ho dali ako návrh, tak bol pár hodín na mestskom podniku, takže jednoducho neviem, čo mal dneska oprezentovávať na 100%, keď vlastne ešte on mal tie informácie z tých zverejnených dostupných materiálov. Prosím vás, už nereagujeme, nevystupujeme nikto k tomuto. Ale to vysvetlenie. Dobre, vyjadrili sme nejaký svoj názor na to, prosím vás pekne, sme bude rôzne, nech sa páči, skúsme k niečomu inému. Ja skúsim, akože našli sme si na stole, ja neviem to nejak odprezentovať, lebo týka sa to volebného okruhu číslo 2, ulica Slobody a Majova, aby teda tí občania, alebo ja neviem, kto to vôbec podáva, individuálna bytová výstavba, Žarnovica, časť parka, sú tu nejaké podpisy. Ja len aby odznelo, že máme to na stole, ale je to datované 16.12, to je dneškajší dátum, takže nie je možnosti akože nejak sa k tomu vyjadrovať nejak relevantne.
možno len tak, že máme to na stole, asi to mali všetci na stole, včetne pána primátora. Ale ja na to zareagujem. V súčasnej dobe, je to aj pani inžinierka Gregorová, v súčasnej dobe je ešte neukončený, dochádza k posledným nejakým pripomienkám zapracovaným v územnom plánu, kde v tejto lokalite sa naďalej počíta s bytovou výstavbou, takže nikto sa tam nejde meniť ani rušiť, hej. Len neviem, celkom som to vôbec nepochopil toto, ale keďže to bola požiadavka, áno, z listu, tak keby to nerobila kolega, tu vytiahol vode rôzne, tak určite by som objavil ja, o tom informoval vás, ako to vyzerá, takže nemení sa ten charakter územného plánu a žiadajú nás tu o písomné vyrozumenie, takže my ich aj písomne vyrozumíme, že pôjdem takým slovom vyrozumenie, že teda ani v pripravovanej zmene územného plánu, alebo teda prijatí nového územného plánu, využitie tohto územia počíta presne s týmto istým využitím do budúcna, takže sa pripájam k tomu, čo už vlastne kolega povedal. Dobre, sme v vode rôzne, nech sa páči. Nech sa páči, pani. Čo sa týka toho môjho plánu kontrolnej činnosti, ja som vám posielala podnet od pána Štefanku. Ale však v tej veci riešila nejaké skutočnosti a vlastne všetko zozbierala materiály viceprimátorka, ktoré ste vlastne obdržali aj s komentárom k tej navrhovanej nejakej kontrole, alebo lebo jej špecifikácia nebola nejak určená v tom podnete, ktorý pán Štefanka dával. Takže s tým materiálom ste asi boli oboznámení, ak ste sa niekto náhodou našli v tom, že viete učiť nejaký predmet kontroly, ktorý by sa nedotýkal správneho konania v tejto veci a nedotýkal by sa rozhodnutia, teda spochybňovania rozhodnutia súdov, prípadne prokurátori, ktorá v tejto veci konala, takže ak je v tom nejaká vaša vízia kontroly, tak vás poprosím aj v priebehu pol roka o nejaký podnet. Dobre. Kolegyne, kolegovia, sme ešte bude rôzne, pokiaľ teda nikto sa už nehlási. Ešte pán poslanec Guber, nech sa páči. Chcem sa opýtať na základe toho, čo sme tu mali ten materiál tých občanov podpísaných. Ja niekedy dávno v prvom volebnom období ešte som vravel po IBVčke, niekedy aj nejaké lokality tam padli, ja sme sa o tom bavili, ale do druhé, tretie volebné obdobie bola to len tak prešumelo, nič sa nedialo. Že či sa môžeme tešiť aspoň v tom prvom volebnom období, že sa značne aspoň niečo v tom konať, alebo sa to odloží potom možno niekedy až, niekedy oveľa neskôr. No, že či ešte máme 2 roky volebného obdobia, že či predpokladá, že by sa tá IBVčka začala v takom rozsahu riešiť, že aj to bude mať zmysel a prví ľudia možno už niečo poriešia, alebo to tak prešli a možno to ďalšie volebné obdobie možno niekedy tam sa bude realizovať. Ja neviem, ako sa stalo. Lebo tie volebné obdobia prechádzali a nič sa nerealizovalo a boli hlavne. Ale teraz čo, na margo tohto listu, alebo? No tej IBVčky celkovo, akože, lebo ľudia o to záujem majú, ľudia pozemky chceli, ľudia tu chceli stávať, ľudia tu chceli zostať a odkázali kúpiť pozemky po okolitých obciach, alebo oni chvíli úplne pek. Pani vedúca, povedzte vy teda, ako to vyzerá, pretože je to skutočne pred schválením. To, že sa schválil územný plán, tak ešte tam nikto nepostavil ani trafostanicu, ani cestu. A teraz sa vôbec asi nerozumieme tomu, že čo je územný plán, čo je výstavba, asi neviem. Či tá výstavba bude realizovateľná ešte v tomto volebnom období, keď sa všetko spraví tak, že sa poschvaluje a že by to nejak išlo dopredu, že by sme sa toho dočkali v tomto volebnom období, to som chcel vedieť. Teda neviem, čo niečo sa spraví, niečo... Že tam bude niečo, že tam bude postavené niečo, napríklad prvý dom. Ale to ako mesto nemôže postaviť prvý dom. A však ľudia majú záujem, nemajú kde, kúpujú súkromné pozemky alebo utekajú z mesta. Ale jednoducho mesto doteraz nemalo pripravené žiadne vlastné pozemky. Konečne máme v tomto územnom pláne 22 hektárov vlastných pozemkov. Tak teraz neviem, o čom sa ideme rozprávať, to si je fakt, ako sa rozprávame úplne o niečom inom, vlastne každý z nás. Takže teraz prvýkrát bude schválené v územnom pláne 22 hektárov určených na individuálnu bytovú výstavbu. To znamená, že pokiaľ to není platné v tom územnom pláne, tak asi ťažko niečo s tým spravíme, pretože
jedna vec je mať niečo v územnom pláne a druhá vec je, že či máte vysporiadané vlastnícke vzťahy a v tomto prípade sú to pozemky mesta, kde po tak dlhej dobe vlastne uplynula úložná doba, kde môžeme efektívne naložiť s týmito pozemkami, ktoré môžu byť zaradené. Pretože dovtedy tieto pozemky sa nedali využiť, pretože to bola bývalá skládka a je tam podmienka, hej, že táto skládka musí prejsť tzv. Úložnou a rekultivačnou dobou. Tá je za nami, takže preto sme tieto jediné pozemky mohli zaradiť do individuálnej bytovej výstavy, pretože mesto žiadne iné vhodné pozemky, ktoré sa dajú napojiť na infraštruktúru existujúcu, nevlastnilo a nevlastní. A tým, že toto bola jediná možnosť, teraz je to zapracované do toho územného plánu, tak dúfam, že teda keď ho schválite, tak budete vidieť asi, ako bude aj vyzerať, budete ho mať aj v grafické podobe, takže budete mať reálnu predstavu o tom, aký územný plán pred vami stojí a či teda sa s tým aj stotožnite a bude to vo vašej kompetencii, aby ste ho schválili. Ja predpokladám, že by sme zvládli na tú pandemickú situáciu, ktorá je, neviem teda, či to ešte zhorší, lebo je problém aj s tým zhotoviteľom, on skutočne sa nám mnohokrát ospravedlňuje, pretože to je množstvo administratívnych úkonov pri takom územnom pláne, takže dúfam, že sa nám to v prvom čtvrťroku už podarí predložiť zastupiteľstvu ako finálnu verziu k schváleniu. Nech sa páči, že ešte bude rôzne. Pán poslanec Dubnik. Ešte raz poviem, ja som rád, že máme tie pozemky, som rád, že tu ideme schváliť v územnom pláne, ale tomu ešte potom treba prirátať nejaké inžinierske siete, všetko know-how z mesta, ktoré by malo spraviť, aby tí ľudia fakt mali záujem zrovna o tie pozemky a to si myslím, no bol by som rád, keby v tomto volebnom období sa to začalo hnúť, ale som viac menej taký trošku pesimista potom po tej skúsenosti, že jednoducho sa s tým asi nepohne. No, budem rád a budem fandiť tomu, že v tom územnom pláne sa to minimálne schváli nejaké. Jednoduché, ako zrealizuje sa to, keď pán kolega dáte návrh do rozpočtu na finančné krytie, ja s tým nemám žiaden problém, ja budem prvý človek, ktorý podpíše takéto uznesenie pri schváľovaní rozpočtu. Takže sme ešte v bode rôzne, kolegyni, kolegovia. Pokiaľ nemáme nič do bodu rôzne, dovolte mi, aby som ukončil aj tento bod. Zároveň teda vám všetkým poďakoval za aktívny prístup. Máme ešte bod číslo 19, pardon, to sú interpelácie poslancov. Máte niekto nejaké interpelácie? Chcete využiť takúto formu vystúpenia? Pokiaľ nie, ďakujem pekne. Ukončil by som aj tento bod a sme v bode 20 a je to záver. Dovolte mi, aby som vám všetkým poďakoval za váš prínos na rokovaniach mestského zastupiteľstva, aj mnohým mimo rokovania mestského zastupiteľstva, ale hlavne, aby som vám zaželal v tejto dobe plnej obav o vaše zdravie a zdravie vašich najbližších, aby ste tie vianočné sviatky strávili v takej spokojnosti, aby tento problém, ktorý už mnohé rodiny súžuje, sa vám vyhol všetkým vám a vašim najbližším a mohli ste ich stráviť, aspoň keď nie tak šťastné a veselé ako každé roky, ale hlavne asi, aby ste ich strávili v pohode. Takže ešte raz pekné sviatky vám všetkým, aj vašim najbližším a najmenším. Ďakujem pekne. Ďakujem. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.